Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Ktorí sa trochu zaujímajú o fyziku a astrofyziku, tak vedia, že existuje taký zaujímavý jav vo váku, že vo váku, teda v priestore, kde nie je nič, vznikajú a zanikajú tzv. Virtuálne častice. A nie je to tak, že to vymyslená matematická vec, že naozaj tam niečo vznikne a hneď aj zanikne. V týchto dňoch sa na Slovensku experimentálne podarilo to dokázať, keď v prostredí takej ničoty trocha vznikla a hneď aj zanikla modrá koalícia. A to je veľmi pekný príspevok do fyziky častíc. Ale nie o tomto jave budeme rozprávať, hoci možno sa ho dotkneme, ale v našej sérii o zázrakoch fyziky sme sa dnes dostali k ďalšej obrovskej osobnosti. Po Maxovi Planckovi, Albertovi Einsteinovi a Nilsovi Bohrovi budeme dnes hovoriť o tom, čo si o svete a atómoch myslel pán, ktorý sa volá Erwin Schrödinger. Tak, Martin, Erwin Schrödinger, keď sa povie Erwin Schrödinger, tak mňa prvé ma napadne, že Schrödingerová rovnica, ktorú som si vytiahol v 3. ročníku, tuším, na Vysokej škole elektrotechnickej, ako otázku, že teda napísať ju. A naozaj som ju napísal, keďže som ju mal napísanú na ruke. Tak, tá rovnica, to je ona? Nie, ona bola taká väčšia. To je ona. Ale to, čo som ja tam... Má to aj inú formu? Toto už je väčšia. Toto není najkratšia forma. A väčšiu formu to má možno vtedy, keď... sa tam napíšu premenné všetky, teda, že závisia tie funkcie, čo sa tu tam napísané, ten trojzubec, čo je grécke písmeno psi, a to V, sú funkcie polohy a času. Tak možno, že keď sa to tam napíše, tak sa trošku roztiahne. A teraz my, keď sme sa to učili, tak laicky sa hovorilo, že Schrödingerová rovnica je rovnica, ktorá vysvetľuje všetko. Takto laicky sa to teda hovorilo. Potom, keď sme sa to učili, tak trocha iný pohľad sme dostali. Ale prečo sa to tak zdôrazňuje, táto rovnica? Lebo to je základná rovnica kvantovej fyziky. A kvantová fyzika je fyzika opisujúca atómy, molekuly a veci menšie. A keďže všetká hmota sa skladá z atómov a molekúl a elementárnych častíc, čiže veci ešte menších, tak... v nejakom mysle, ak môžeš rozumieť celku, aspoň v princípe, na základe toho, že rozumieš častiam, tak tá rovnica, ktorá opisuje chovanie častíc, opisuje chovanie všetkého v nejakom zmysle. A teba... pri kvantovej mechanike je to zaujímavým spôsobom sofistikované, ale k tomu sa možno dostaneme. Dobre, a keď sa povie Erwin Schrödinger, teba prvé napadne čo? Tá rovnica. Tá rovnica? Nad tou rovnicou máš také nejaké spektrum, áno. Ktoré sme popisovali v predošlých diskusiách. Presne tak, to je to isté. To je to isté, že vždy na tom slajde, ináč dneska máme dva slajdy. Vždy doteraz som mal tam jeden slajd, kde je ten človek, o ktorom hovoríme. Nejaký experimentálny jav, to je kľúčový experimentálny jav, ktorý ten človek teoreticky vysvetlil. A to bolo vlastne všetko. A tuto som prvý raz napísal aj tú rovnicu, ktorá to vysvetľuje. Ale tento spektrum, to je to isté spektrum, ktoré vysvetlil už Bohr tým Bohrovým modelom atómu, kde použil myšlienky Planckove a Einsteinove. Ale o tom Bohrovom modeli bolo jasné od začiatku už samotnému Bohrovi, že to je nejaký výrazný krok v smere pochopenia tých atómov, ale že to ešte nie je ono. A teda to bolo... aby sme si pripomenuli, teda to, že atóm je, že jadro a okolo neho nelietajú nejak... či počkaj, to ešte... Áno, že okolo neho nelietajú také guličky ako elektróny, ale že
iba na, a teda na každých dráhach, ale iba na určitých dráhach, teda s určitou energiou môžeme povedať, ano. Že iba v určitých energetických dráhach sú tie elektróny, o ktorých nevieme, čo sú. Áno. Tak. Áno. Elektróny si predstavoval ako nabité guličky, tak malé, že možno až nekonečne malé. Čiže elektrón bola jasná predstava, čo to je. Malé guličky. Možno až strašne, možno až nekonečne malé. Dobre, a Schrödinger išiel v tom ďalej? A Schrödinger, čo je rok 26, to bol rok 13. 1926 a 1913, čiže Bohr bol 1913. Potom tých 13 rokov, respektíve nie 13 rokov, ale 12, lebo ešte v 25. Heisenberg niečo vymyslel, tak sa všeličo, na všeličo prišlo, ale v rámci tej kvantovej teórie to stále bolo také, že najlepšie bol ten Bohrov model a jeho drobné modifikácie a zovšeobecnenia a stále bolo jasnejšie, že ale to nemôže byť odpoveď na všetky otázky. Až v roku 25 došiel Heisenberg s kvantovou mechanikou, o ktorej bolo jasné jemu, Paulimu a ešte možno nejakým ľuďom, že to už je ono. Ale všeobecne fyzici to teda s takým... Dešpektom? Nie. Že to je zaujímavé, to asi môže byť ono, ale bolo to celé také... S matematikou, na ktorú neboli fyzici zvyknutí, bolo to celé také čudné. A o rok neskôr prišiel Schrödinger s niečím, čo rozprávalo jazykom, na ktorý tí fyzici boli zvyknutí. Bolo to celé oveľa zrozumiteľnejšie a bolo to ekvivalentné tomu Heisenbergovmu, keď sa šikovne to prepísalo z jedného jazyka do druhého, čo Schrödinger hneď ukázal, že ten jeho jazyk je rovnaký. Teda, že ten jeho jazyk je iný, ale matematická podstata aj výsledky sú všetky úplne rovnaké v jednom aj v druhom Dobre, prístupe. Teraz ešte skúsim pripomenúť. A odvtedy Schrödinger to nazval, že vlnová mechanika, to svoje, to Heisenbergové sa volalo, že kvantová mechanika. Niekto tomu hovoril, že maticová mechanika, ale skôr sa... A dnes je to tak, že kvantová mechanika sa myslí v prvom rade, alebo teda toho, ten hlavný, hlavne ak sa to učíme, je tá Schrödingerová kvantová mechanika. A v jej rámci, keď sa vezmu nejaké veličiny, tak to sú tie, pre ktoré platí tá Heisenbergová. Dobre, a teraz pripomeniem ten Bohrov model, keď ľudstvo si uvedomilo prvýkrát, že čo je to teda atóm v tom zmysle, že v strede je nejaké jadro, kde sú protóny, neutróny a okolo obiehajú v úzovkách elektróny. To bol ešte Rutherfordov model, ale, ktorý ale nemohol fungovať, lebo by vyžiaril energiu a bol nestabilný. A tento Bohr povedal, že tie elektróny idú iba po nejakých dráhach, áno. Ale obiehajú? Obiehajú po tých dráhach. A vtedy prečo nevyžarujú? Pretože to bol ten Bohrov model, pretože Bohr im to zakázal. No hej, ale to je to, čo som vedel, že to je troška blbosť, nie? Jednak to, že sa to nedalo, nebolo ľahké napríklad prísť na to, prečo vzniká chemická väzba medzi dvomi atómami a tvoria molekulu. On teda urobil nejaký model molekúl, ale bol ťažkopádny a čím sa to chcelo použiť na širší okruh javov, tak tým menej to fungovalo. To znamená, že bolo jasné pre atom vodíka, že to funguje nejak perfektne, to je tam vynikajúce. A už za tomom helia bol problém a tak ďalej. Ale teda keď došiel Schrödinger, tak to bolo... A to sa chcem opýtať, že teda tá záhada, že síce to obieha, ale nevyžaruje, lebo ja, Bohr, som to zakázal vyžarovať, čo je také komické, ale on to nie, že nie, zakázal. Nie, on povedal, že nie sa, Bohr, že to... ale Boh, Boh bez R, to zakázal. A ja, ale Bohr, to sa spriečuje fyzikálnym... Nie, ak Boh dal také zákony, že platia zákony mechaniky, ale na úrovni atómov sú obohatené týmto zákazom. Dobre, ale tento zákaz, respektíve toto nevyžarovanie,
K tomu teda prispel Schrödinger významnou mierou? K tomu poznaniu, že to není tak, že nie. Je to tak? Nie? Nie. Nie. A kto? Nikto tie veci... Či doteraz sa má za to, že to obieha po nejakých kruhových dráh? Nemá sa za to? Nemá sa za to, ale má sa za to, že celý ten koncept, že sa to nejako pohybuje a tým pádom to vyžaruje podľa Maxwellovej teórie, celý ten koncept je zle. No? Čiže on nevyriešil tú vec, akože tie atómy v skutočnosti vyžarujú. A elektróny teda? Áno, áno. A tá Schrödingerová rovnica, táto, nepopisuje to vyžarovanie. Aha, že to je o inom. Dobre. Je to veľmi príbuzné, čo je ináč jedna z fascinujúcich vecí, ja si myslím, že bolo nemožné prísť naraz aj na tú Schrödingerovú rovnicu, ktorá nemá v sebe to vyžarovanie a hneď aj to, že ako tam sa má teda zapracovať je. Aj to vyžarovanie. To vyžarovanie je tam len malý prídavok, čiže ty môžeš strašne veľa zistiť z rovnice, ktorá túto vlastnosť prírody v sebe nemá a potom sa to k tomu pridá ako drobná korekcia. Dobre. A teraz ešte, kým teda prejdeme k tomu, že čo tento pán Schrödinger vlastne priniesol svetu, tak jedno, dve vety o ňom, že kto to bol. To je zaujímavé, dobre, že to sa tak vraví, že keď sa rozpráva o vedcoch a tak ďalej, že sa majú predstaviť ako ľudia, že čo najviac, aby bolo vidno, že to boli živí ľudia, tak Schrödinger bol fakt, že živý človek, v zmysle, že to, čo sa o ňom vie, tak v podstate sa venoval dvom veciam, a to je tá fyzika a sex. V miere takej, že on bol od 33. do 36. v Oxforde, kde žil, teda dostal tam profesúru. Keď tam došiel v tom 33., v tom roku dostal Nobelovú cenu spolu s Diracom. Žil v jednej domácnosti so svojou manželkou, so svojou milenkou, čo bola manželka jeho asistenta, s ktorou Schrödinger mal dcéru. A povráva sa, že to už bolo, že to na ten Oxford predsa len konzervatívny bolo priveľa, čiže po troch rokoch odtiaľ odišiel. Asi z rôznych dôvodov, ale spomína sa aj tento. V čase, keď prišiel na tú Schrödingerovú rovnicu, tak to bolo v zime, cez Silvestra, išiel na 2 týždňa, alebo 2,5 týždňa do švajčiarskych Alp na nejakú chatu, kde ženu nechal doma, tam išiel s nejakou frajerkou, o ktorej sa nevie, kto to bol. To sa vie z jeho denníkov, ale nie je tam menovaná. A že dve perly, neviem, či pravé perly alebo čo, že tie si dal do uší a počítal pri stole, potom vytiahol perly, išiel s ňou do postele, potom zasa si dal perly do uší a počítal, aby ho nič nerušilo. Aby ho nič nerušilo. Čiže takto tam strávil 2,5 týždňa a urobil, prišiel na tie veci. Čiže mimochodom, on ani predtým, ani potom nebol fyzik takého rangu, ako boli Einstein, Pauli, Heisenberg a tak. Čiže on v tomto roku mal 38 rokov vtedy. Akože vtedy tí Pauli a Heisenberg, nie, tí mali 25 rokov, alebo tak. Dirac napísal nejakú báseň, že teoretický fyzik, keď má 30 rokov, že to už je lepšie, keď je mŕtvy. Že proste, že po 30-ke už nič. A teda Schrödinger v 38 rokoch mal takéto 2 týždne, potom ešte rok. Ináč z tých článkov jeho ja mám pocit, že to bol veľmi slušný fyzik, ale tí dejepisci fyziky to charakterizujú takto, že to nebol ten rang, ako tí ostatní. Hoci ten objav je toho rangu. Ten objav je, že áno, absolútne, absolútne. Aj keď, druhá vec je, že Heisenberg to už objavil tiež úplne ekvivalentnú vec. Čiže keby nebolo Schrödingera... Heisenberga? Tak,
Nie, keby nebolo Schrödingera, tak sme rovnako, keby nebol jeden alebo druhý z nich, tak sme rovnako ďaleko, proste to bolo jedno. Každopádne toto bolo lepšie pre iných. Aha, a ešte, že asi to nejakým spôsobom súviselo, lebo Hermann Weyl, jeden z veľkých matematikov 20. storočia, o Schrödingerovi povedal, že teda, keď mal tých 38 rokov, že tento tvorivý výbuch, že bol spojený s nejakým celkovým mladíckým výbuchom u Schrödingera, aj erotickým. A ten Hermann Weyl je pomerne povolaný človek, pretože v tom čase on bol milenec Schrödingerovej manželky, ktorej milenec v tom čase bol Paul Scherrer, švajčiarsky fyzik, po ktorom dodnes sa volá, že Paul Scherrer Institute. Čiže pomerne veľké mená žili v takomto zvláštnom spoločenstve. Takže ja myslím, že stačí o tom, že Schrödinger bol... Nie, to je Rakúšan z Viedne. Ale v tom čase, keď na tú dovolenku, na tú chatu, v tom čase bol vo Švajčiarsku, myslím, že v Cürichu. Potom išiel do toho Oxfordu, potom do Princetonu a potom končil v Írsku, kde bol až dlho. Dobre, no a teraz, že čím začneme jeho príbeh? No, tak asi tým rovno perlom. Rovno tou rovnicou? No asi, lebo predtým to nebolo nič. A proste predtým to bol solídny profesor fyziky, o ktorom sa nič nevedelo. A v čase, keď on s tým prišiel, takže tvrdí sa, že Paulito, že úplne, že tá práca Schrödingerova, že vzbudila pomerne rýchlo veľký ohlas, ale napríklad Pauli, že ju neznášal zo začiatku. Keď potom, v roku 26 Schrödinger vydal 4 články, ktoré boli o tom hlavnom, o ktorých si povieme, a ešte niekoľko ďalších, akože to je fakt, že neuveriteľné, to je porovnateľné s tým Einsteinom v 905. Že koľko urobil... Za jeden krátky čas. Áno, mimochodom s tou matematikou v tých článkoch mu pomohol a vždy za to ďakoval vrátane Nobelovej prednášky ten Hermann Weyl, ktorý v tom čase, okrem tomu, že mu pomáhal s matematikou, tak sa kamarátil s jeho ženou, s vedomým Schrödingerovým. Dobre, vieš, si začneme s rokom 24 a vojvodom de Broglie. To bol francúzsky fyzik, piaty vojvoda de Broglie. Teda je to, ten šlachtický titul je, že Duc, neviem, ako to číta, Duc sa to píše, čo je ako Duke anglické, čo zrejme je vojvoda, aj keď sa tomu zdráham veriť, lebo ja neviem dobre preklady tých šlachtických titulov. Vojvoda je podľa mňa úplne najvyšší šlachtický titul. Tak v 20. storočí už šlachtické tituly špeciálne vo Francúzsku až tak veľa neznamenali. Každopádne Louis de Broglie bol mladý francúzsky fyzik, ktorý v 24. napísal disertáciu, v ktorej napísal, že tak ako Einstein v tej práci, o ktorej sme tu hovorili v tej druhej lampe, povedal, že svetlo, ktoré sme od Maxwella považovali jednoznačne za elektromagnetické vlny, môže mať v nejakom zmysle korpuskulárne kvantové vlastnosti. Častica. Áno. Takže to sa netýka len tých fotónov a toho svetla. To sa týka všetkého. Bol námet tej disertácie, že aj vlny majú kvantovanú časticovú povahu, aj častice, všetky vrátane elektrónov, majú nejakú vlnovú povahu. A to bola práca. Ja som ju prvýkrát kvôli tejto lampe neprečítal, to som nestihol, ale som si ju stiahol a tak zbežne som ju prečítal. A je to zaujímavá disertácia a fakt, že o nej som potom čítal, čo ma vôbec neprekvapilo, že jak tá komisia, tak keď sa to potom publikovalo, tak väčšina fyzikov, že nevedela, čo s tým, že to bolo úplne nejasné, či tá práca je, že úplne blbosť, že úplne out, alebo či to je, že priamo zásah do stredu terča. Hovorí sa, ale to neviem, hovorí sa, že dvaja ľudia okamžite to ocenili a to bol Einstein a Schrödinger, ktorý okrem frajerky dvoch perál si na tú chatu zobral de Broglieho
dizertačku a to bola úplná inšpirácia teda pre neho. A ten De Broglie, ja si pamätám, že sme sa učili na škole, že De Broglieho princíp. Ale De Broglieho vlny. Ale, De Broglie, čo to je? Princíp, neviem. No to je to, že každej častici prislúcha v nejakom zmysle vlna a aká je vlnová dĺžka tej vlny, pokiaľ je to taká jednoduchá vlna, takzvaná rovinná, monochromatická, a aké je to v iných prípadoch, ako to vyzerá v tom bórovom atóme, ako súvisí tá bórová kvantovacia podmienka s tými vlnami. Toto sú jednotlivé časti tej dizertácie. A ten De Broglie za to dostal o pár rokov Nobelovú cenu, za tú dizertáciu, z ktorou si v prvej chvíli nevedel skoro nikto rady, okrem dvoch fyzikov, aspoň dvoch známych. Dobre, čiže tento pán vlastne prišiel s tým, že každá častica má, je súčasne aj vlna, niečo také? Niečo čo znamená také? Prislúcha? Dobre, je súčasne aj má, aj vlnové vlastnosti, niečo. Nebolo to celkom jasné ani De Broglie, že v akom zmysle. De Broglie mal nejakú interpretáciu toho, najmä neskôr, ktorá nie je považovaná dnes za správnu interpretáciu. Podobne ako Schrödinger mal nejakú interpretáciu Schrödingerovej rovnice, ktorá nie je považovaná za správnu interpretáciu Schrödingerovej rovnice. To je také zvláštne s tou kvantovou mechanikou, že konkrétne títo dvaja ľudia si to predstavovali nejako, dostaneme sa k tomu, a tak si to dnes nepredstavujeme. To znamená, že čo sa týka interpretácie toho, čo objavili, dnes to máme tak, že oni to mali zlú interpretáciu. Hoci dobrý objav, za ktorý obidva dostali Nobelové ceny. Teda, že nie, že dobrý, ale že perfektný objav. A ten De Broglie dostal tú Nobelovú cenu potom, čo nejakí ľudia zistili, volali sa, to je jedno, Davidson, Germer, že keď elektróny strieľajú na nejaký kov, tak vzniká čosi, čomu sa hovorí interferenčný obrazec. Nech je to čokoľvek, to je vec, ktorá vzniká pri vlnách vo fyzike, pri rôznych typoch vln, akustické, optické, vlny na vode. Tá interferencia, tzv. Difrakcia, to sú vlnové javy, ktoré nevznikajú, keď strieľaš gulometom, a vznikajú, keď idú vlny. A podľa De Broglieho takéto niečo malo vzniknúť, pričom bola aj jasná z energie tých elektrónov, aká má byť vlnová dĺžka toho interferenčného obrazu. To, čo oni namerali, bol interferenčný obraz presne s takou vlnovou dĺžkou, ako predpovedal De Broglie. Takže ten vystrelený elektrón je vlna. V nejakom zmysle stále nebolo celkom jasné, že ako, ale bolo jasné, že v nejakom zmysle ten De Broglie má pravdu. Dobre, a prečo sme začali týmto 24. Pretože, teda 24. bol De Broglie, 25. bol ten Heisenberg a koniec 25. začiatok 26. a počas 26. publikované články Schrödingerove. Schrödinger zobral tú De Broglieho myšlienku úplne vážne a to, čo sa snažil, je, že nájsť nejakú rovnicu podobnú vlnovej rovnici, že aby tá rovnica nejakým spôsobom opisovala vlny. Nakoniec sa ukázalo, že to nie je vlnová rovnica, ale dosť príbuzná rovnica, ktorej sa hovorí Schrödingerova rovnica. A mal taký nápad, ktorý sa veľmi často spomína v súvislosti s nejakými analogiami optickými. Mne sa zdá, že pri najmenšom pre účely lampy sú oveľa lepšie analogie akustické. Tak ja skúsim tie akustické tu povedať, aj keď oni sa skoro vôbec nepoužívajú, lebo aj keď ich tam trošilinku Schrödinger spomína v tom článku, v jednej, dvoch vetách, tá hlavná logika jeho je vzťah medzi optikou a mechanikou a tam sú také jemnosti, že optika sa týka svetla, čiže vlnovej veci, ale máme aj geometrickú optiku, ktorá vyzerá, že priame lúče, to vyzerá, ako keby sa nejaké častice šírili po priamkách. A ako tieto dve veci súvisia, o tom bolo všeličo známe, matematicky. A túto matematiku využil Schrödinger, ale v skutočnosti mne sa zdá, že oveľa, oveľa pochopiteľnejšie je to s tou akustikou, tak to skúsim vyložiť. Že v akustike, dobre, bor
dostal to kvantovanie v tých atómoch tým, že postuloval, že povolené dráhy, ako si vravel, sú len také a také. A v nich sa nevyžaruje. V nich sa nevyžaruje a oni boli v nejakom mysle číslované číslami 1, 2, 3, 4, ktoré boli rovno zavedené do tej kvantovej podmienky, že niečo môže byť len celočíselný násobok Planckovej konštanty. A tým pádom to kvantovanie v Bohrovom modeli vzniklo tak, že rovno tam bolo strčené, akože sú to len také a také násobky, celočíselné násobky niečoho. A to, s čím prišiel Schrödinger, bolo, že ak má pravdu de Broglie, že nejakým spôsobom tomu zodpovedajú nejaké vlny, ja potom poviem, prečo sa ja vyhýbam tomu, že sú to vlny. Ja si myslím, že hovoriť, že sú to vlny aj častice, alebo sú to vlny, alebo sú to častice, že to sú metúce pojmy. Mali by sme ešte v tejto lampe povedať, že ako sa to najčastejšie, aká je štandardná interpretácia, porozumenie tomu vo fyzike. Ale to, s čím došiel Schrödinger, že a nedalo by sa to, že by tam tie čísla prirodzené 1, 2, 3, 4 sami vznikli. Nie, že by sme ich tam my vložili. A otázka je, že vznikajú niekde také čísla vo fyzike, že diskrétne čísla 1, 2, 3, 4 a nejaký fyzikálny jav, ktorý s nimi súvisí. A také niečo je nám všetkým dávno známe a je to hudba. Hudba je presne tá vec, že keď si vezmeš strunu, čo je najlepší hudobný nástroj zo všetkých hudobných nástrojov, keď sa vezme struna, niekde sa upevní na tých koncoch a teraz ju niekde natiahneš a pustíš, brnkneš, udreš do nej, alebo ju natiahneš, pustíš niečo, tak ona sa nejako vychýli a keď to pustíš, tak ona nejakým spôsobom kmitá. A teraz to, čo bolo dávno známe o strunách, je, že každý ten kmit, hoci ako komplikovaný, že tu vznikne nejaká, alebo tuto vznikne nejaký kopček, tak ten kopček tu chodí hore, dole a pritom sa postupne zmenšuje, alebo čo. Každá z tých vecí sa dá napísať ako súčet nejakých veľmi jednoduchých kmitov, a to takýchto. Že jeden je taký, že celé to urobí jeden kopček. A ten kopček s nejakou frekvenciou kmitá hore-dole. To znamená, že toto ide sem a sem. V tom istom čase s rovnakou frekvenciou toto ide sem a sem a tak ďalej. Iný. Tu. Toto chcelo byť na tom istom mieste. Iný základný kmit, alebo čo je taký, že to nekmitá ako jeden kopček, ale ako dva kopčeky. Proti sebe. S inou frekvenciou, ale áno, že keď je tento hore, tento je dole, potom tento ide sem, aj tento ide sem, naraz sú všetci nuloví, tento prekmitáva sem, tento tam. Ďalší kmit je trojitý, takto, takto, takto. Neviem to pekne kresliť, ale je jasné, čo som chcel nakresliť. Tri vlny sú v tej vzdialenosti, tri kopčeky. No? A toto má zasa inú frekvenciu, pričom tie frekvencie sú celočíselné násobky 3, 4, 5, jedna druhej. Áno, keď je táto nejaká, táto je dvojnásobná, táto je trojnásobná. Čo je vynikajúce pre hudbu, pretože naše ucho má rado, keď počuje frekvencie, ktoré sú násobkami jedna druhej. Že sa to vždy po nejakom čase všetci sú zasa hore. To znamená, že struna je výborný hudobný nástroj preto, že keď sa ti aj nepodarí jednu z tých vln vybudiť, alebo druhú, alebo tretiu, ale vybudíš súčet viacerých takýchto vln, tak tie frekvencie sú celočíselné násobky a to ucho vníma ako príjemný zvuk. Preto keď sa pozrieš na symfonický orchester, tak to sú skoro všetko sláčikové nástroje, ale podstatné je, že ten zvuk vytvára tá struna na huste a viole, violončele, base.
ten zvuk vytvára tá struna. Na piáne, na klavíri zvuk vytvára struna. Že v podstate tam máš len toto a potom tam máš píšťaly, čo sú zasa také veci, ktoré sú dlhé v jednom smere. Flauta, klarinet, hoboj, fagot. Dlhé v jednom smere a v druhom smere kratšie. Čiže tiež sa to snaží byť ako struna čo najviac. Ale pre toho Schrödingera není podstatná tá vec, že aby to boli celočíselné násobky, ale aby tam celé čísla nejako udávali tie frekvencie. Že pre Schrödinger nepotrebuje, aby atóm bol dobrý hudobný nástroj, lahodný uchu, ale potrebuje, aby z nejakej rovnice, v tomto prípade je to vlnová rovnica, vyplývala takáto vec, že keď hľadám riešenia tej rovnice, ktorá mi opisuje kmity struny alebo kmity vzduchu, z tej rovnice, tá rovnica má túto vlastnosť, že existujú jej riešenia s danou frekvenciou, že všetky kúsky struny alebo všetky časti vzduchu kmitajú rovnako. A takéto frekvencie, kde všetci kmitajú rovnako, sú len niektoré. A to diskrétne. To je vlastnosť vlnovej rovnice, vlastnosť akustiky, ktorú poznáme z tých hudobných nástrojov. Proste my vieme, že keď je struna nejako naladená, tak hrá taký a taký tón. Ten tón môže mať rôznu farbu. Tá farba závisí od toho, jak ťahám sláčik, jak na tom brnknem, jak udrie kladívko do... na ktoré miesto udrie kladívko do struny v klavíri. Ale tie samotné frekvencie, len niektoré sú také, že všetci kmitajú rovnako. Tomu sa hovorí vlastné frekvencie toho daného hudobného nástroja, čiže tej struny. V skutočnosti potom nielen tej struny, ale celého, aj tá struna je spojená s tým telom tých huslí. To, ktoré tóny... na akých frekvenciách znejú, teda ktoré frekvencie sú vám vlastné, nezávisí len od tej struny, ale od celého toho tvaru huslí. Preto ten tvar huslí je tiež dôležitý, drevo tých huslí je dôležité, preto stradivárky sú drahšie než nejaké husle bežne kúpené v obchode s huslami. Ale ten základ je tá struna. Preto sú tie strunové hudobné nástroje príjemné na počúvanie. A Schrödinger došiel s takýmto, že skúsim ja nájsť nejakú rovnicu pre atóm, pre tie vlny, na ktoré prišiel de Broglie, a ja skúsim nájsť rovnicu pre tie de Broglieho vlny v nejakom mysle také, aby keď to bude pre atóm vodíka, tak aby som tam dostal nejaké vlastné frekvencie, tak ako pri strune alebo pri husliach. Tým vlastným frekvenciám podľa Plancka prislúchajú vlastné energie. H krát tá frekvencia, to je tá energia. A prechod medzi jednotlivými hladinami sa udeje tak, že sa vyžiari elektromagnetické žiarenie podľa Bohra a Einsteina zasa s frekvenciou takou, rozdiel tých energií lomeno znova tá istá Plancková konštanta. Čiže myšlienka je takáto. Skúsim ja, Schrödinger, dostať tie kvantové podmienky, že iba tieto energie, nie tak, že predpíšem, že to sú iba násobky 1, Planckovej 2, 3, konštanty 1, 2, 3, 4, ale nájdem rovnicu, podobnú vlnovej rovnici, ktorej vlastné frekvencie budú práve také, že mi dajú tieto čiary ako rozdiely medzi tými energiami. Dobre. Ako frekvencie vyžiarených fotónov. Čiže Schrödinger vlastne hovorí toto, že tak Einstein a Bohr mi tu hovoria, a tento de Broglie mi hovoria, že elektróny sú iba na niektorých úrovniach energetických, že to je zvláštne, ale hovoria to. Áno. De Broglie hovorí, že nie len, že to je na niektorých energetických úrovniach elektróny okolo jadra, ale že to sa trocha, že asi to bude vlna alebo áno, niečo také. Áno. Tak tí hovoria toto, ten hovorí toto, tak ja vymyslím takú rovnicu, ktorá tomu bude zodpovedať. Toto je celé? Áno, ja vymyslím takú rovnicu pre tie De Broglieho vlny, aby vlastné frekvencie pre tú rovnicu
keď ju aplikujem na atom vodíka, boli presne také, aby boli tie vlastné frekvencie presne také, že im prislúchajúce spektrum bude to isté spektrum, ktoré už predtým vysvetlil Bohr a ktoré namerali Balmer, Paschen, neviem, aký druhý. Dobre, a teraz to vyzerá skoro ako Liman. Taká mechanická záležitosť, že ja som akože matematik, tak henten hovorí to, tak ja bez toho, že by som rozumel tým javom, nájdem matematický vzorec, ktorý tomu zodpovedá, tak? Presne tak. Že ja tak? Áno, že nie, že nájdem matematický vzorec. Ja nájdem rovnicu, ktorej riešenia pre frekvencie a keď vezmem do úvahy Plancka, tak tým, že pre frekvencie, tak tým pádom aj pre energie, lebo energie budú, jak vždy v kvantovej fyzike, Plancková konštanta krát frekvencie. Nájdem takú rovnicu, aby tie vlastné frekvencie a vlastné energie v atóme, ktoré vidíme prostredníctvom spektier, som tam ja nevkladal rukou, ale mi tak vyšli, ako mi vidú pre strunu alebo pre husle v akustike. Ty nepredpíšeš husliam, že môžete len na týchto frekvenciách hrať. Ty urobíš husle, tie husle sa chovajú, tá struna v nich, to telo tých huslí a hlavne ten vzduch vnútri v tých husliach a cez tie FK, tie výrezy, to ide voľo. Dobre, to je celá tá struna, to drevo a ten vzduch sa chovajú podľa nejakých rovníc, čo sú všetko vlnová rovnica. Vlnová rovnica pre tú strunu. Známe vlnové rovnice. Podstatné je, že riešenia tej vlnovej rovnice majú túto vlastnosť. Na diskrétnych energiách, či už sú to násobky pre strunu, sú to násobky, pre zložitejšie veci to nemusia byť násobky. Radi máme násobky, lebo to naše ucho rado počuje. Ale podstatné je, že iba pre niektoré frekvencie to všetko kmitá spoločne. Rovnako spoločne s tou istou frekvenciou. Hovorí sa im vlastné frekvencie tých huslí, toho zvonu, toho atómu. Bubna, toho atómu. A ak nájdem takú rovnicu, ktorá pre ten atóm dá výsledok v súlade s tými spektrami, tak to bude ona. Tak to bude ona. To znie tak troška rozprávkovo, že sa tak pozerám, že toto takíto múdri ľudia niečo hovoria o tom, že ako sa chová elektrón, až vyžaruje, nevyžaruje, iba na nejakej vlnovej, iba tam alebo onam. Ďalší hovorí, že to je nejaká vlna, nie elektrón, to nie je kulička, to je nejaká vlna. A ja, že nájdem rovnicu. No tak to je, čo je to, že nájdem rovnicu? Tak ak som není expert v tých oblastiach, o ktorých hovorím, o tých ľuďoch, môžem nájsť rovnicu, ktorá im pomôže? Áno, akože že ešte raz. Rovno hľadám vlastne, ja viem, že vlnová rovnica má túto vlastnosť. Nejaká vlnová rovnica? Vlnová rovnica je konkrétny typ rovnice, ktorý vyzerá podobne, akurát, že tu má dve tie T-čka. To je také malé T. Tak keď tam dáš dve tie malé T, tak až na nejaké konštanty, tak to sa volá vlnová rovnica. Čiže tá Schrödingerová rovnica sa od tej vlnovej rovnice len malilinko líši. A vlnová rovnica je všeobecne známa vec, hej? Vlnová rovnica je všeobecne... Vtedy. Áno. Druhá veľmi podobná rovnica, ktorá tiež má túto vlastnosť, sa volá rovnica vedenia tepla. Čiže dve veľmi známe rovnice matematickej fyziky opisujúce veľké množstvo javov ako vlny, vedenie tepla, takzvanú difúziu, to je tá istá rovnica s tým vedením tepla, Maxwellové rovnice, akože Maxwellové rovnice sa totiž dajú prepísať na vlnovú rovnicu. To znamená, že všetko, čo je obsiahnuté v Maxwellových rovniciach, sa dá riešiť tak, že sa naučíš riešiť vlnovú rovnicu, prepíšeš Maxwellové rovnice do vlnovej rovnice. Čiže vlnová rovnica je strašne dôležitá rovnica vo fyzike, opisujúca elektromagnetizmus, optiku, akustiku a všelijaké seizmické vlny, hrozne veľa javov. To znamená, že o tom všelik, čo sa vedelo a tá vec, že vlastné frekvencie v akustike alebo vo vlnách je známy pojem. Dobre, a to znamená... Tá hlavná myšlienka je, že kurník nemôže tam byť, že vlnová rovnica v tom atome, skúsiš, nevíde ti to. Počkaj, a oni všetci, vrátane Einsteina, vedeli, že existujú vlnové rovnice? Áno, ale vedeli. Na to, áno. A celý ten zázrak je v tom, že napadne mi, že skúsim to využiť? Áno, teda takto, že
Einstein bol prvý a jediný, koho napadlo, že nejaké veci, ktoré všetci považovali za vlny, by mohli mať aj nejaké vlastnosti nevlnové, a to je tá Einsteinova práca o kvantovaní svetla. Potom dlho nič, až došiel de Broglie, že počkaj, to by sa nemuselo týkať len svetla, to by sa mohlo týkať že všetkého. Že tak ako vlny, svetlo, majú nejaké vlastnosti časticové, tak aj častice, elektróny napríklad, čo keby mali nejaké vlastnosti vlnové. Schrödinger hneď ďalší rok to zobere a povie si, fúha, toto je výborný nápad, lebo v tom prípade ja by som mohol dostať energie, diskrétne energie v atóme, tak isto, ako sa to dosiahne v zvone alebo v husliach. Len potrebujem sa pozrieť, či tá vlnová rovnica dáva také výsledky. Dáva, nedáva. Tak skúsim, či nejaká trošku iná rovnica. Ja, on teraz skúsil, to vulgarizujem, že nedáva, hej? Teda, keď ja neviem, trošku to vulgarizujem, ten jeho prístup, ale dá sa to predstaviť takto, že myšlienka je, nemôžu sa dostať diskrétne energie v atóme rovnako ako v húsliach? Odpovede, tak skúsim tú rovnicu pre husle, či náhodou neplatí pre atóm vodíka, pre tie de Broglieho vlny. Keď to vyskúšam a vypočítam tie energie, tak dostanem iné, než sa namerajú. Ale keď trošku modifikujem tú rovnicu, v skutočnosti on ju modifikoval nielen tak, že tak čo by mohla byť taká najbližšia jej podobná, robil to inak, cez veci známe z mechaniky a z optiky v tom čase. Ale keď nás nezaujíma ten postup, ktorému by sme tu aj tak nerozumeli, tak si povedme, že toto je hlavná inšpirácia. Skúsim nájsť rovnicu, ktorá bude mať tú istú vlastnosť ako vlnová rovnica, že veci znejú iba na niektorých frekvenciách. Keď tie frekvencie vynásobím Planckovou konštantou, tak to znamená, že tie veci majú len isté energie. A skúsim, či pre nejakú rovnicu tie energie nebudú tie, ktoré mám z experimentu. Skúsil som? Skúsil, to je ona. Počkaj, teda... To je tá rovnica, ktorá vlastne má vlastné frekvencie také, ktoré úplne presne zodpovedajú tomu spektru. A teda tá rovnica popisuje čo? To je tá otázka, ktorá kde sa nezhodol de Broglie, Schrödinger, Einstein na jednej strane a Bohr a Pauli a Dirac a Heisenberg na druhej strane. A ten spor dnes je taký, že úplne tá Bohrova strana prevalcovala a Max Born, absolútne kľúčový človek v tejto súvislosti, to je tá strana, ktorá proste došla z interpretácie. Tá otázka znie teraz takto, vlastne, ktorú sa ty spýtaš, že dobre, že toto je tá rovnica, ktorá nám popisuje správanie sa elektrónu. Ale my zatiaľ vieme len, že tie frekvencie dáva správne, tie energie, kde tam je ten elektrón. V tej rovnici není, hej? A v tej rovnici je toto písmeno psi, ktorému sa hovorí, že vlnová funkcia, vlnová odtiaľ, že tá rovnica sa podobá na vlnovú rovnicu a bola inšpirovaná vlnovou rovnicou a chcela dosiahnuť to, čo dosahuje vlnová rovnica na strune, v klarinete, v husliach, alebo vo viole, aby sme Ďura Petroviča do toho zahrnuli. Áno. Lebo Ďuro Petrovič, čo asi neviem koľko... Je violinový... Má absolvované konzervatórium na violu. Áno. Ale obetoval to vede a všeličomu. Dobre, ale že teda to psi je tam reprezentuje ten elektrón? Ten psi reprezentuje tú vlnu, ktorá súvisí s elektrónom podľa de Broglieho, ale ako, nevedel ani de Broglie, ani Schrödinger, ani Einstein, až došiel Max Born s nejakou interpretáciou, ktorá tým prvým trom sa strašne nepáčila. Počkaj, a tí prví traja teda čo tvrdili, vrátane Schrödingera? Rôzne veci. Čo tá rovnica hovorí? Rôzne veci. Schrödinger mal aspoň začiatku... Ako autor rovnice asi má právo povedať, čo tá rovnica hovorí. Len tá rovnica, to je zaujímavá vec, že tá rovnica je rovnica pre nejakú funkciu, ktorá ti dáva nejaké vlastné frekvencie.
A keď sa ukáže, že o tej funkcii nevieš povedať vôbec nič, že čo to je, a tie vlastné frekvencie sú tie správne z experimentu, tak to by v tom bol čert, že tá rovnica by nehovorila niečo o tomto svete, aj keď nevieme presne čo. Čiže ona vlastne, že by, iným slovom, že otázka, čo je to elektrón, je nezodpovedaná. Tou rovnicou samotnou je nezodpovedaná. Iba popisuje, ako sa ten elektrón správa. Popisuje, ako sa správa niečo, čomu sa hovorí vlnová funkcia. Označuje sa to gréckym písmenom psi. Závisí to od polohy a od času. Čiže všade to má nejakú hodnotu. Mimochodom, tá hodnota je komplexné číslo, ale to sú detaily. Podstatné je, že Schrödinger napíše rovnicu pre nejaké psi, ktorého fyzikálna interpretácia je nejasná, aj keď Schrödinger nejakú ponúkne. Ale tá, ktorú ponúkne Schrödinger, ostane... Zabudnutá. Nie, že zabudnutá, ako keby nefunkčná. Napriek tomu tá rovnica s inou, velice podivnou interpretáciou toho psi, tej vlnovej funkcie, ostane s nami navždy. Teda dodnes je tu a ja myslím, že už nikdy neprestane byť s nami. Tak úplne krátko, že... Takže Schrödinger ako autor rovnice hovorí, že tá rovnica popisuje elektrón ako? Ako vlnu. Schrödinger si myslí, áno, že ako vlnu. Zabudnime na to, že to je častica. To sú také vlny, ktoré niekedy môžu byť také, že iba v malom tej časti priestoru je to vlnenie nejaké a všade inde je nulové alebo zanedbateľné, alebo nemerateľné. Tak takéto malilinké vlnové balíky, sa tomu hovorí, sa nám vlastne javia ako častice. Mimochodom, že naozaj teda, ja to neviem posúdiť, či to bol génius toho najvyššieho rangu, tak nebol to Newton, Einstein a Maxwell, to sú títo traja. Ale potom je tá celá partia okolo, ako Pauli, Heisenberg, Dirac, blablabla. Neviem, či Schrödinger je toho rangu človek, ale v tom 26. to, čo urobil, že on okrem iného napísal, v tom 26. okrem tých štyroch článkov hlavných, napísal niekoľko malých článkov, v jednom z nich ukázal, že to, čo vymyslel on a to, čo vymyslel Heisenberg, je jedno a to isté, aj keď to vyzerá úplne, úplne inak. A v druhom článku ukázal, že špeciálne pre harmonický oscilátor, o ktorom už z týchto lám vieme, že je to veľmi často vyskytujúca sa vec, existujú také vlnové balíky, ktoré donekonečna takto kmitajú ako v oscilátore, úplne ako keby to bol klasický oscilátor. To znamená, že keď sa na ten kvantový oscilátor pozrieš s dostatočne slabou rozlišovacou schopnosťou, tak proste sa javí ako ten vlnový balík, ako častica, ako častica, ktorá chodí ako klasický oscilátor. Toto objavil hneď v tom prvom roku, keď sa objavila tá jeho mechanika. A on si myslel, že takýmto spôsobom sa nám kvantovo-mechanické vlny javia ako častice, ale v skutočnosti to nie sú častice. Potom sa ukázalo rýchlo, že špeciálne ten lineárny harmonický oscilátor, to je veľmi špeciálna jeho vlastnosť, že inokedy vždy sa tie vlnové balíky rozplývajú s časom. To znamená, že ak by niečo aj začalo ako častica, tak po chvíli to už je veľká častica. Áno, to znamená, že to, čo vyzeralo a na čo prišiel on hneď, to je ako fakt, že podľa mňa to, pre mňa toto je jeden z najfascinujúcejších jeho objavov, ktorý okamžite zanikol. V 63. roku ho oživil v trošku inej súvislosti človek, ktorý sa volal Roy Glauber. A tieto Schrödingerove stavy sa volajú, že koherentné stavy z nejakých dôvodov. Ukázalo sa, že to má perfektné aplikácie v laserovej fyzike. A ten Glauber, teda ktorý v 63. Znovu objavil, dá sa povedať, to, čo Schrödinger len tak pomimo v tom 26., tak za to dostal Nobelovú cenu v nejakom roku 2000, neviem koľko. Čiže ten Schrödinger, dobre, a teraz okrem toho, že tam objavil kvantovú mechaniku, za ktorú dostal Nobelovú cenu, ešte tak pomimo objavil v snahe interpretovať to a
objavil volačo, čo ho viedlo k nesprávnej interpretácii, ale to volačo si zaslúžilo Nobelovú cenu. Dobre, neskôr. A že teda Schrödinger o svojej rovnici hovoril, že ona popisuje správanie elektrónu, a to tak, že elektrón není gulička, ktorá obieha okolo jadra, áno, ale že to je nejaká vlna, ktorá v strede, teda, ktorá je akože tuto málo, tuto viac, a niekedy až úplne, že áno, tuto skoro nič, áno, a tuto taký akože skok, ale stále vlna, nie gulička. Áno, áno. To bola jeho interpretácia. Áno. Einsteinova? Einstein podľa mňa nemal žiadnu, ako Einstein, nepoznám nejakú, že Einsteinovú interpretáciu. Ale prečo bol na jeho strane? Lebo neveril nikdy tej Bohrovej interpretácii. K tej sa dostaneme teraz? To sa musíme rozhodnúť, že či teda Maxovi Bornovi a tej interpretácii venujeme celú jednu lampu, alebo to môžeme povedať teraz. Asi celú, ale teraz iba povedať, že v čom sa teda líšili. Že on hovoril, že je to takýto... Ešte? On hovoril, že je to že elektrón je taká akože vlastne vlna, kdežto títo druhí hovorili jednou vetou. Títo druhí hovorili, že to psi vôbec nie je elektrón. To nie je elektrón. Bodka. To je niečo, čo zodpovedá stavu elektrónu. To je niečo podobné, ako že keď ja poviem, že ten stôl je tu a takto na ňo ukážem prstom, alebo táto tabula je tu a takto na ňo ukážem, tak tá tabula je jedna vec a to, že tu, jak ja na ňu ukazujem, to znamená táto šípka, ktorú predstavuje moja ruka, to sú dve rôzne veci. Jedna vec je tabula, druhá vec je, že kde je. To, kde je, môžem popísať nejakou šípkou, ale tá šípka nie je to isté, čo tá tabula. No. Ale keď budem písať, že ako vyzerá rovnica pre pohyb tej tabule, tak v skutočnosti to bude rovnica pre časový vývoj tej šípky a tá tabula sa bude pohybovať tak, že sa premiestňuje v súlade s tým, aká je tá šípka. Čiže jedna vec je vec samotná a druhá vec je stav tej veci. A stav v klasickej mechanike je dané tým, kde tá vec je a jak rýchlo sa hýbe. Presne tak. A teraz tá interpretácia tej druhej skupiny Maxa Borna v prvom rade a potom tých ďalších ľudí. A s Bohrom je to zviazané veľmi. Je, že to psi nie je elektrón. To psi je stav elektrónu a z toho, keď poznáme ten stav elektrónu, nevieme povedať, kde ten elektrón je, ani ako rýchlo sa pohybuje, ale vieme povedať, že keď urobíme meranie, že kde si, alebo urobíme meranie, že jak rýchlo ideš, tak s akou pravdepodobnosťou dostaneme aký výsledok. Čo je úplne, že... Počkaj, čo, jaké pravdepodobnosti? Tak bude to objekt, alebo není to objekt? Ale ešte raz uňujem, že nie, to není objekt. Toto je stav toho objektu. To si vyjasníme raz navždy, aj my dvaja. No? Aj Bohr s Einsteinom a neviem to. Nie, ale psi, elektrón. Psi nie je elektrón. Dobre. Psi je stav elektrónu. Dobre. Tak ako šípka nie je tabula. A medzi šípkou a tabulou je veľmi jednoduchý vzťah. Tak, jak sa pohybuje tá šípka, takto, tak bude chodiť tá tabula, ak sa bude pohybovať... To by sme mohli aj opačne povedať, že ako sa bude pohybovať tabula, tak sa bude pohybovať šípka. Presne tak. Ale v prípade elektrónu a vlnovej funkcie psi už ten vzťah nie je takýto jednak jednej jednoznačný, jasný, intuitívny, predstaviteľný, ale hovoria Max Born, ináč Max Born je starý otec Olivie Newton-Johnovej. Pamätáš sa, ktorá nedávno zomrela. No a hrala v Pomáde s Travoltom. No, tak, no. Tak to je ďalšie, že sú to živí ľudia, aby bolo vinne. Tak Max Born, ktorý prišiel s touto interpretáciou a tí ďalší, ktorí ju okamžite prijali. Dokonca sa hovorí, že tým ľuďom v Kodani, Bohrovi a tak ďalej, že to bolo tak jasné, že oni sa nevšimli, že Max Born na to prišiel, napísal články. Lebo im sa to zdalo, že to je samozrejme. Čo je, čo... No počkaj, ale teraz si mi ešte neodpovedal na to, že keď Schrödinger hovorí, Schrödinger hovorí, že elektrón nie je gulička, ale nejaká taká vlna. Áno. Tak títo hovorili, že elektrón je čo, čím to o tom nehovoria nič? Nie, oni hovoria, že elektrón, keď už máme o tom hovoriť, tak asi je to nejaká gulička. Akože tvrdenie, že je to nejaká gulička, je povolené, áno, akože nie. Ale... Tá gulička nie je nikde v tom psi. V tom psi je tá vlna a tam, kde je tá vlna veľká, tam je veľká šanca nájsť tú guličku.
keď budeme ale robiť meranie polohy. Ale oni môžu hovoriť, že to je akože gulička? Áno, áno. Že to je, že elektrón je častica. Dobre, aby som bol úplne presný, tak ja neviem presne jeden po druhom, čo hovorili. Ja viem, ako som naučený kvantovú mechaniku. Ja? A gulička v zmysle... Nekonečne malá gulička. Ja akože s nulovým rozmerom? Áno, ja ti poviem, jak ja rozumiem. Ja, to je taká veta, ktorá je úplne nezrozumiteľná. Že ako môže byť niečo gulička, keď to má nulový rozmer, tak potom to není gulička. Dobre, tak to není gulička, alebo to nemá nulový rozmer, ale tak malý, že... Ale môže mať aj nulový? To neviem, ale väčšinou má zmysel rozprávať o veciach, že či je to tak, alebo onak. Lebo to je o povahe hmoty, vieš, tá otázka, že... Nie, ale rozhodnúť, či je to tak, alebo tak, môžem len vtedy, keď som schopný merať s takou presnosťou. A to nie sme. A keď to ďaleko presahuje schopnosť nášho merania, tak neviem, aký je rozdiel medzi nulou a 10 na minus 1000. No veľký, je to skôr taký, že neexistencia a existencia. Dobre, ale nemám sa o tom, ako rozhodnúť, pokiaľ to nemá žiadny experimentálny prejav mne dostupný. Ale že to je povolené aj to, že to má nulový rozmer? Áno, áno. To znamená, že pokiaľ... To skoro tak detsky by som povedal, že tak počkaj, že jednotlivé častice elektrónu, v tomto prípade elektrón, má nulový rozmer, tak to je také jak rozprávkové, že počkaj, že ono to neexistuje a pritom to pôsobí. Ne, to, že to má nulový rozmer, to nemusí nutne znamenať, že to neexistuje. Ne? Ne. V našom zmysle teda. Dobre, akože, že vieš si predstaviť malú guličku? Malú, hej. Vieš si predstaviť 10-krát menšiu? No aj 1000-krát, dobre. Aj 10-krát, aj 10-krát, až do nekonečna. No tak... Tá s nulovým rozmerom je, keď to naozaj dotiahneš až do nekonečna, čo má zmysel len vtedy, keď tieto úvahy sú jednoduchšie. Totiž to ty, keď predpokladáš, že tá gulička má nulový rozmer, ľahšie počíta, tak tá nula ti nikam nevchádza, keby si predpokladal, že má rozmer 10 minus B, no? Kde B je strašne malinké, tak vo všetkých výsledkoch sa ti potuluje to B, pričom nakoniec môžeš povedať, že až to B je vlastne nula a ono ti odtiaľ vypadne z tých výsledkov, pokiaľ nie je niekde v menovateli, to je potom musíš rozmýšľať, že čo urobiť z 1 lomeno B, keď B ide do nuly. Ale keď sa vyskytuje na nevinných miestach a keď pošleš B do nuly, tak to vypadne, tak keď to nakoniec urobíš, tak si mohol povedať, fúha, tak to som od začiatku mohol to brať, že B je rovné nule a nemusel som míňať kriedu, atrament, neviem čo. Áno, ale vieš, čo sa pýtam, že intuitívne, ale však intuícia, ako sme sa tu už viackrát presvedčili pri týchto fyzikálnych lampách, je taká, že naša intuícia je úplne v rozpore s tým, ako to naozaj je. Často to tak býva, že Zem je rovná, je intuitívne, ale pritom je gulatá. Ale to nemáš ako zistiť, kým nezistíš, že kým nevyletíš, alebo proste niečo. Takže intuitívne, že stôl, slnko, vzduch, že sú z častíc, z niečoho hmotného. Aha. A intuitívne je, že to čo je, čo viem chytiť, alebo proste neviem čo vidím, že keď je to z niečoho hmotného, tak intuitívne by človek si povedal, že nakoniec sú, musia to byť nakoniec nejaké vôzovka guličky. Nie, nemôžu mať nulový rozmer, lebo keď majú nulový rozmer, tak zanikajú. Ale to už sme preberali v nejakej lampe pred 15 rokmi. No však nevadí, že, stále je to otázka. Keď sú atómy, tak no. Atómy sú v skutočnosti prázdne. Že to, koľko zaberá jadro, skoro celá hmotnosť atómu, to je jeho jadro, oproti veľkosti atómu, že to je, že ako keby nič. A rozdiel medzi týmto ako keby nič, tým rozmerom, a úplne nič je len to, že tak možno, že to je ešte menšie, tie naozaj elementárne časti, napríklad elektrón. A keď je to akokoľvek malé... Ale stále malé. Pokiaľ je to tak malé, že tá veľkosť toho elektrónu nevstupuje do žiadnych experimentálne dostupných výsledkov, tak to, čo som povedal teraz, že ak tam nevstupuje, tak to je to isté, že môže byť taká, aj polovičná, aj ešte menšia. Stačí, že je až veľmi malá. Ešte raz, ak ti ten predpoklad, že je nulová, nerobí kalibu v tej matematike, naopak, ak ti tú matematiku proste, že sa ti tam nepohybujú v tých tvojich výsledkoch a výpočtoch experimentálne nedostupné malilinké čísla, o ktorých nakoniec aj tak povieš, že tie sú také, že úplne zanedbateľné. Tak keď sú úplne zanedbateľné, tak ich tam ani nepíš. A keď ich tam ani nepíšeš, to je ako keby si bral ako nulu. To neznamená to nevyhnutne, že to je nula. To, keď s tým pracujem ako s nulou, to neznamená nevyhnutne, že to je ale nula. Ale jak to je?
To sa nedá, akože, ako to chceš vedieť, keď akože, ako chceš vedieť, či je niečo 0,0 alebo naozaj 0, no? No to nemôžeš vedieť, keď nemáš, to je otázka nikdy experimentálna. Nikdy to nebudeme vedieť? To ja neviem takto povedať, že neviem si predstaviť, ako by sme to mohli vedieť. Neviem si to predstaviť. Akože, mne sa zdá, že ak predpoklad o nulovosti tej veci je úplne konzistentný so všetkými experimentálnymi údajmi, ktoré máme teraz, tak poviem, že pre dnešnú našu schopnosť merať je nula dosť dobrá. Respektíve je nula dostatočne dobrá a ak sa s ňou najjednoduchšie počíta, berme to ako nulu. Ale to je tá otázka, že čo je elektrón. Ale to neznamená, teraz tá otázka je, že a čo je to psi? To psi, tá vlnová funkcia, hovorí o tom, kde ten elektrón je za akou pravdepodobnosťou. To znamená, si to si Schrödinger nemyslel? Schrödinger si myslel, čiže že... on robil rovnicu, ktorá popisuje niečo, čo on vôbec nevedel, že to popisuje. On nie, že nevedel, ale ten Max on Born... On dokonca opačné hovoril. On dokonca života s tým nesúhlasil. Samotný Schrödinger? Áno, s tou interpretáciou... Vlastnej rovnice? Áno, ktorá úplne že prevážila. Všetci tú rovnicu učili v tom duchu Bórovom a Bornovom. A nie jeho. Ani aj on vedel, že tá jeho interpretácia nesedí, ale celý čas aj on, aj De Broglie, aj... De Broglie mal takú ešte inú interpretáciu. On mal interpretáciu, že elektrón je gulička a tá vlna je tiež reálna vec. To nie je iba stav, to nie je iba myslená šipka. To je reálna vec a tá gulička sa má nejakú interakciu s tou vlnou. A najčastejšie je tá gulička tam, kde tá vlna je najväčšia. Že to opisujú nejaké rovnice, komplikovanejšie oveľa než tá Schrödingerová rovnica. Ale ukázalo sa, že tá De Broglieho interpretácia, ktorá je iná než Schrödingerová, Einstein, pokiaľ viem, nemal žiadnu, že takto to je. Len všetci traja nesúhlasili s tým, jak je tá štandardná, ortodoxná, kodaňská, rôzne sa volá, interpretácia. Ale ja tomu rozumiem tak, že dnes všetci fyzici, ktorí pracujú s kvantovou mechanikou, pracujú v duchu tej kodaňskej interpretácie pri bežných výpočtoch a tak ďalej. Dodnes sú ľudia, ktorí prichádzajú s alternatívnymi interpretáciami, zaoberajú sa tým, že jak má byť správne interpretovaná kvantová mechanika, čo je podľa mňa úplne oprávnená, správne položená, nevyriešená otázka. Ale okrem toho sa s tou kvantovou mechanikou strašne veľa robí, strašne veľa vecí vieme. Od chémie, cez fyziku polovodičov, cez fyziku laserov, cez jadrovú fyziku. Strašne veľa vecí im rozumieme cez kvantovú mechaniku, ktorej rozumieme v duchu Maxa Borna, Nielsa Bohra. A dobre, a teraz, že ten Bohr, ten pôvodný, ktorý povedal, že elektróny sa pohybujú po nejakých dráhach, ale iba konkrétnych. Tak tá interpretácia tohto tu s tým nemá absolútne nič spoločné. Tak tento prišiel, že Bohr hovoril toto, Schrödinger hovoril na základe tej rovnice čo? Schrödinger hovoril, že máme nejaké psi. Ale myslím, čo, o povahe atómu. O povahe atómu hovoril, že tam tie elektróny sa vyskytujú ako hen tam tie vlny. Takže on hovoril, že to nie sú žiadne guličky, ktoré obiehajú na diskrétnych dráhach, ale že sú to vlny na diskrétnych dráhach? Nie na diskrétnych dráhach, nie. Tu mám ten ďalší obrázok. Toto tu sú tzv. Orbitály. To znamená, že keď nájdeš tú funkciu psi, pri ktorej všetky veci, nech už je to čokoľvek, kmitajú rovnakou frekvenciou. To znamená, to vlastná frekvencia, tie, no? Tie psi, ktoré prislúchajú tým vlastným frekvenciám, a zobrazíš ich, že čím je to psi väčšie, to psi je komplexné číslo, nech už je to čokoľvek, tak musíš kresliť iba veľkosť toho komplexného čísla, aby to boli také jednoduché obrázky. Tak kde to je veľké, nakreslím to bielým, kde to je menšie, nakreslím to šedým, kde to je ešte menšie, nakreslím to čiernym. Tak vzniknú ti takéto obrázky. Ktoré reprezentujú čo? Tie reprezentujú tú funkciu psi ako funkciu polohy. A toto je vždy len jeden rez. Hej. To znamená, že ono je to nejakým spôsobom trojrozmerné. Toto je jeden rez.
tam, kde je to biele, tam je ona veľká. Čo, tam, čiže tam je s veľkou pravdepodobnosťou elektrón? Áno, tam je s veľkou pravdepodobnosťou elektrón, ale nie, že tam je. To je zlé použitie jazyka v tomto prípade. On nie, že tam je s väčšou pravdepodobnosťou. Ak urobíš meranie, tak ho tam nájdeš s väčšou pravdepodobnosťou. Tvrdiť, že kde on je, je používanie jazyka, ktoré ťa skôr či neskôr dovedie ku všelijakým paradoxom, ale tie paradoxy sú kvôli tomu, že takto sa to hovoriť nemá, že on tam je. Hovoriť sa to má tak, že on je v takom stave, ktorému zodpovedá celá táto vlnová funkcia, alebo ten obrázok, ktorý zodpovedá tá funkcia, ktorá zodpovedá tento obrázok, alebo tento obrázok, alebo tento obrázok. A pre Schrödingera boli... Počkaj, teraz sa pozeráme na čo? Teraz sa pozeráš na tú funkciu psi, ktorá vystupuje v tej Schrödingerovej rovnice. Ale ako si to mám v hlave interpretovať, že čo vidím? Vidíš funkciu psi. A ja nechcem vidieť funkciu psi, ja chcem vidieť elektrón. Potom sa pozeraj inde. Hovorí mi to niečo o elektróne? Ne, hovorí ti to len, že keby si chcel naozaj zistiť, kde elektrón čo je... Čo chcem? Tak kde ho nájdeš pravdepodobne a kde ho pravdepodobne nenájdeš. Čiže tam, kde je to biele, tam ho nájdem pravdepodobne, tak a to čierne, tak tam asi nebude. Tak. A prečo a nemôžem povedať, že každý obrazok to hovorí? Zodpovedá rôznemu stavu, ktorý zodpovedá rôznej frekvencii, čiže rôznej energii toho atomu. Elektrón. To ja používam, asi máš, dobre, energia elektrónu a energia celého atómu. Sú umerné asi. To je jedno a to isté. Dobre? V prípade atómu vodíka. Čiže keď sa pozerám na to prvé gulaté, obyčajné, jednoduché, tak to sa vlastne pozerám, že kde v priestore by mohol byť elektrón? Keď budem merať, že si tu, urobím to meranie, tak túto s veľkou pravdepodobnosťou, na kraji s menšou a vonku nejakou zistím, že tam je. A tieto jednotlivé obrázky prisluchajú jednotlivým tým vlastným frekvenciám. A toto, čo je nakreslené tu, toto je úplne, ja som to schválne tak urobil, aby sa tie veci podobali, toto je membrána bubna, nejakým spôsobom napnutá membrána bubna, a to je, že pri rôznych frekvenciách, ktoré sú tam aj napísané, 180 Hz, 322 Hz, jak ten bubon kmitá, kde má veľkú výchylku a kde má malú výchylku. Dobre, a? Čiže aj tu sú dôležité, veľmi dôležité, tie vlastné frekvencie, lebo na takej frekvencii ten bubon počuješ, a takú energiu ten atom má, a keď sa dostane na inú energiu, tak taký fotón s takou energiou vyžiaria s takou farbou. A to, čo tu je nakreslené, je v podstate menej dôležitá vec. Ty, keď máš bubon, ktorý znie, väčšina bubnov neznie na peknom tóne, tympány zniejú na dobrom tóne, lebo tam nejde len o tú membránu, ale aj ten vzduch uzavretý v tom kotli. Každopádne, to, čo ťa zaujíma, je, ako znie ten bubon v prvom rade. Nie to, kde má veľkú výchylku, kde má malú výchylku, to kmitanie, pokiaľ je to komplikované kmitanie, pokiaľ nie je celý bubon hore, celý bubon, celá membrána hore, celá dole. Tu, aj tu máš obrázky, ktoré ti hovoria, že jak to vyzerá, čo ale nie je tá najpodstatnejšia vec. Tá najpodstatnejšia vec je, že jak to počuješ, respektíve jak to vidíš, keď to tu prechádza z jedného na druhý. Dobre, čiže keď chceš vedieť, že aké je psi, tak psi pre atóm vodíka je všelijaké takéto. Toto sú rezy. Kresí sa to dosť dobre. Dá sa kresiť 3D obrázok, ale väčšina z nich, ten 3D obrázok vznikne rotáciou hen toho 2D obrázku. No dobré, a to znamená, že keď tie pôvodné, jednoduchšie predstavy o tom, z čoho je atóm zložený a ako sa správa, boli, že v strede je jadro a okolo obiehajú guličky po konkrétnych dráhach, tak keď sa na hento pozerám, tak vlastne hovorím, že lebo aj tá najjednoduchšia, tá gulatá, tá gula vlastne, keby to bolo 3D, tá vlastne, to je rozpriestranené. To není, že po jednej dráhe okolo jadra beží, ale že čo vlastne mi to hovorí, že není to táto dráha, ale je to čo? No dopovedz to, bude to zlé a to je dobré. Neviem to dopovedať. Akože bežné dopovedanie je, že to není tá jedna dráha, ale on je tak v takom opare. Aj tu trochu, aj tu. A to podľa mňa naraz? Áno, naraz. A to podľa mňa je zle. No dobre, keď sa to takto povie. Čiže ten obrazok mi čo hovorí o...
Ten obrázok ti hovorí, bohužiaľ vyzerá to... O tomto nič? Nie, hovorí ti o tom. Nehovorí ti o tom, že kde ten elektrón je, aspoň podľa mňa. Podľa mňa je rozdiel, keď sa povie, že ten elektrón je tu, alebo sa povie, že ak urobíš meranie, ten elektrón bude tu. Ja si myslím, že tie vety, ktoré vyznejú skoro, že to je to isté, že počkaj, prečo to rozlišujem? Ja to rozlišujem. Že bez merania je to inak? Bez merania je to inak. To znamená, to meranie mení stav toho elektrónu. Potom a meranie, keď ho odmeriaš tu, tak ten elektrón je tu. Není aj tu, aj tu, aj tu, aj tu s rôznou pravdepodobnosťou, ale je tu. A pred meraním je s rôznymi pravdepodobnosťami. Pred meraním je v nejakom stave. V tom stave nie je ani tu, ani tu, ani tu. Toto platí, čo si teraz povedal? Áno, ja si to myslím. Že v tom stave nie je na konkrétnom mieste? V stave nie je na konkrétnom mieste, presne tak. Preto si myslím, že je nešťastné hovoriť, že... A to je ináš zaujímavé. Počkaj, v tom... Že keď nemeriame, nevyrušujeme ho, tak elektrón, ale to asi neplatí len preklad, tak povedzme, že častica nie je na nejakom konkrétnom mieste? Okrem prípadu, že je v takom stave, že je na tom konkrétnom taký stav mieste, môže byť tiež, ale môže byť aj taký, že nie? Áno, väčšina je takých. Že častica nie je na konkrétnom mieste, áno. Väčšina? Áno, väčšina stavov je takých. Dokonca prísne povedané, taký stav, že je na konkrétnom mieste. Výmena? Teraz sa ukázalo, že v pôvodnom mikrofóne je elektrón na nesprávnom mieste. Teraz budeš mať dva mikrofóny a budeš stereo. Môže? No, čiže ešte teda nadviažme, že to sa úplne vspiera zase intuícii, ale to je práve dobré, lebo to znamená, že to asi môže byť aj pravda, že hmota reprezentovaná časticami je niečím iným reprezentovaná hmota okrem častíc? Nie. Časticami má tú povahu, že tie častice, pokiaľ ich nemeriame, meranie je taká zvláštne slovo, ale dobre, pokiaľ ich nevyrušujeme, tak oni nie sú na konkrétnych miestach? Tak. Vo veľkej väčšine prípadov? Dokonca, akože úplne presne... V drvivej väčšine prípadov? Áno, dokonca sa dá povedať, že ten stav, že je to presne na jednom mieste, je v skutočnosti nedosiahnuteľný. No, ale to je potom... Počkaj, a jak si to teda... Že, dobre, tak ten... Čo, Bohr, že... Na to už zabudneme. Ja rozumiem, ja len hovorím, že vtedy sme si predstavovali, a však ešte doteraz sme sa to na škole učili, na základe, na strednej. To sa dá ľahko predstavovať, ale je to úplne zle. Chápem, že je nejaké jadro tu a je nejaký elektrón tu, tu a tu. Nie ano, všade, ale ano. Tu a tu. Áno, a obieha. A ešte dokonca obieha. Tak, presne tak. Čiže presne to je také intuitívne pochopiteľné. Áno, a je to úplne zle. A je to úplne zle, a teda dochádzame k inému, že kým to nemeriame, to dajme bokom túto situáciu, tak ten sám atóm, sám o sebe nemeraný, áno, existuje, aspoň môžeme povedať, že existuje. Existuje, je v nejakom konkrétnom stave. Ale není, že v jednej chvíli je tu elektrón a tu jadro, presne tu, kým to nemeriame, tak vôbec nič takéto nemôžeme povedať, ani to tak nie je. Áno. Ako to teda je? Že je v nejakom konkrétnom stave, ale v tom stave... Ten stav je daný, že nemá presnú... Ten stav je daný... Presné súradnice? Ten stav je daný niečím iným, než jeho polohou. Presne tak. A jak to? Jak, že není na konkrétnej polohe? Také, čo to je za jav? To je bežná vec, len si to neuvedomujeme. Napríklad, akú konkrétnu polohu má vojna na Ukrajine? Je plno lepšiu, než sme si mysleli na začiatku. Plno vec, áno, ale akú konkrétnu polohu má? Kde polohu? Kde presne je vojna na Ukrajine teraz? No, na Donbase. Ja sa nepýtam, že na Donbase, kde presne je. Presne. Súradnicami? A, alebo akokoľvek, ale presne, ten bod mi povedz, ten bod. No, tak není to bod, nehovor, není na jednom bode. Jakože to není na jednom bode. Lebo vojna není na jednom bode, bodka. Je plno vecí, ktoré nie sú na jednom bode. Aký je môj vzťah k mojej mame? Akú má polohu? Čo? Jakú polohu môj vzťah k mojej mame? Je dobrý, mení svoju intenzitu podľa toho, či si spomeniem alebo nespomeniem, ale
Je to vec, ktorú prežívam, jakú to má polohu, čo, jaká... To nesúvisí s polohou. To nesúvisí, to nemá polohu. No. Tak podobne elektrón v stave... Nemeranom. V niektorom stave, ktoré sú... ktorý prislúcha vlastnej energii toho atómu. Toho atómu, no tak nemá žiadnu konkrétnu polohu. Proste nemá. To je jedna z tých vecí, ktoré nemá, majú jasný stav, ale ten stav nie je daný polohou. Metúce na tom je, že keď sme si ten elektrón predstavovali ako malilinku klasickú guličku, tak ten stav bol práve že polohou a rýchlosťou charakterizovaný. No. A teraz sa to zmenilo. No ale to je to, že prechodom do kvantovej mechaniky sa ten opis stavu dramaticky zmení a potom sa stále dožadovať, že no dobre, on sa ste zmenil, ale my chceme, ako by to vyzeralo, keby sa nezmenil. No tak keby sa nezmenil, tak by to vyzeralo inak, ale v kvantovej mechanike to tak nevyzerá. To je kvantová mechanika. Ja chápem, ale že keď dovtedy hovorili, že to konkrétne s súradnicami merateľná poloha, tak teraz hovoríme, že nie je to súradnicami merateľná poloha, dobre, ale potom akú to má povahu tá vec? Čo to potom je? Keď, akože... Povahu to čo má, to je? Povahu to má. Je to stav hej, ale toho mám si to ako predstaviť ako... Dobre, tie slova sú také metúce, ale že mám si to teda predstaviť ako nejakú vlnu? Alebo mám si predstaviť ako nejakú hmlu? Alebo mám si... Jak si to mám predstaviť? No, samotný elektrón si nepredstavuje ako hmlu alebo vlnu. Ale stav toho elektrónu si nežem predstav ako vlnu alebo hmlu, alebo tú funkciu psi, ktorá je definovaná všade v priestore. Čiže tu môže byť 0,4, tu môže byť 0,07. Pravdepodobnosť. Hej? Dobre. To číslo, to psi je komplexné číslo, čiže v skutočnosti dve čísla, tak tu si ho predstavím, že je 0,01 a 0,007. Tu je zas nejaká taká dvojica čísel, tu je zas nejaká dvojica čísel. Pravdepodobnosť je jedno z nich na druhú plus druhé z nich na druhú. A takto všade v priestore. A takto všade v priestore. To znamená, že no ale ten elektrón je čo potom? Ten elektrón je, ako sme si povedali, môžeme si ho predstavovať, neurobíme zatiaľ žiadnu chybu, keď si ho budeme predstavovať ako nekonečne malú nabitú guličku, ktorá sa ešte aj vrtí navyše, napriek tomu, že je nekonečne malý. Budeme si ho predstavovať, alebo zatiaľ si ho predstavujeme len ako nekonečne malú guličku. Elektrón je jedna vec, jeho stav je iná vec. To platilo aj v klasickej mechanike. Elektrón bola gulička, jeho stav bol šípka, ktorá k nemu ukazovala a druhá šípka, ktorá ukazovala, jak rýchlo sa on hýbe. Ale tam sme nemali ten problém, že aha, no ale tá jedna šípka v ňom končí a tá druhá šípka v ňom začína a nejako smeruje. Vidím ten súvis tej guličky s tou šípkou, s tými dvoma šípkami. Túto to není také zjavné, ale takto to je. Elektrónu nekonečne malej guličke. To netvrdím, že to takto bezpodmienečne je. Tvrdím, že neurobíme žiadnu merateľnú chybu, keď si to budeme takto predstavovať. Elektrón ako nekonečne malá gulička, jeho stav není reprezentovaný nejako tlustou guličkou, ale je reprezentovaný funkciou, ktorá je všade v priestore. Niekde je nulová, niekde je nulová. Toho konkrétneho jedného elektrónu? To je stav toho jedného elektrónu. Alebo keď ich je viac elektrónov, tak je to funkcia súradnic nie iba jednoho z nich, ale všetkých z nich. Čiže elektrón je funkcia... Ne, stav elektrónu je funkcia. Elektrón je gulička. Nulová. Uh-huh. A stav elektrónu je funkcia letiaca vesmírom? Nie, stav elektrónu není funkcia letiaca vesmíru. Stav elektrónu je funkcia všade vo vesmíre. Jedna funkcia. Jedna funkcia v celom vesmíre je stav jednoho elektrónu, iná funkcia je stav dvoch elektrónov, iná funkcia je stav troch elektrónov. Ak má zmysel hovoriť o stave jedného elektrónu, dvoch, troch, to je zase závisí. Dobre, keď je teda vodík, ktorý má jeden elektrón, jeden elektrón a jeden protón a jeden neutrón, tak? Tak neutrón nemá? Bez neutrón, áno. Tak, že mám vodík. Tak ten elektrón... Aj ten protón majú nejaký stav. Ten stav je opísateľný všelijako. Jedna
teda tak, ako ho opisuje Schrödinger v Schrödingerovej rovnici, ten stav je funkcia, ktorá sa mení v priestore a v čase. Ale kým ho nemeriam, tak není na nejakom jednom mieste. Nie, tá funkcia... Ten elektrón. Ten elektrón, kým... Nie. Tá funkcia je nejaká v celom vesmíre, miestach vesmíru. Áno, takmer nulová a tu vysoká. Presne tam, tak. S časom sa všelijako mení, tak vlnovo. Dobre. A vypovedá ti... stav. Áno, a ten stav ti vypovedá o tom elektróne úplne všetko. Okrem úplne toho, všetko. Že kde konkrétne je. Nie. Úplne všetko, čo má zmysel sa pýtať. Čiže nemá zmysel sa pýtať, kde konkrétne nemá je? Nemá zmysel sa pýtať, kde konkrétne je, ale... Počkaj, aby to bolo, že ešte. Nemá zmysel sa pýtať, kde konkrétne je, ale má perfektný zmysel sa spýtať. A keď budem zisťovať, kde konkrétne je, s akou pravdepodobnosťou ho nájdem tu? Na to existuje úplne jasná odpoveď a súvisí s tou vlnovou funkciou. Je to veľkosť tej vlnovej funkcie na druhu. A není čudné, že sa nemá zmysel sa pýtať, kde konkrétne je? Je to úplne čudné. Pričom keď ho zmeriame, úplne. Tak vieme, kde je. Áno. Ale kým ho nezmeriame, tak ani len sa to nemá zmysel pýtať. A toto v skutočnosti vôbec nie je tá podstatná záhada kvantovej mechaniky. Podstatná záhada je v to, čo si teraz povedal. Ale nie je to, že keď som to neodmeral, tak neviem, kde je. A keď to odmeriam, tak viem, kde je. A vtedy... No. Nie, podstatné, tá najväčšia záhada je, že počkať. To meranie je, čo? Je vlastne čo? Keď predtým som nevedel a potom viem. A vtedy sa hovorí o tzv. Zrútenej funkcii, a to znamená inokedy. Tak, presne tak. Lebo prečo sa mala nejaká funkcia rúcať, to neviem. To je skutočná... Jak sa to vezme? Akože, že podľa toho, jak k tomu človek pristupuje, tak toto je normálna vec. Pre Bohra to bola normálna vec, je to zrozumiteľné. Na druhej strane... Ľudia, ktorí vravia, počkať, kvantová mechanika není zrozumiteľná v skutočnosti, no, tak podľa mňa toto je to miesto nezrozumiteľnosti. A znova, tam sa môže niekto iný mať iný názor. To hlavné miesto nezrozumiteľnosti, to aj Feynman hovoril, že ten, kto hovorí, že rozumie kvantovej fyzike, tak jej nerozumie. Dobre som to citoval, tak nejak? Ten citát, ale ktorý vraj nepatrí Feynmanovi, ale ja ho mám strašne rád, ja ho poznám od Jana Pišuta, že kto hovorí, že rozumie kvantovej mechanike, ten nerozumie slovu rozumieť. No. Čiže... že ten bod nezrozumiteľnosti aj pre teba, ale nie nezrozumiteľnosti v zmysle, že je to zle vysvetlené, ale že taká je povaha tej veci, že sa jej nedá rozumieť. Niečomu z toho... Áno. Je v tom, že Kým nemeriame, tak je to tak, že vôbec sa nepýtajte, zle sa pýtate, keď sa pýtate, kde je elektrón na ktorom konkrétnom mieste. Áno. Dobre, to sa vspiera nejakom, že počkaj, že prečo by sme sa nemohli pýtať, čak sa môžem pýtať, kde je tento stôl, aj kde je... Tá otázka nemá zmysel a odpoveď nedostaneš. Dobre, ale potom, keď ho zmeriame, keď urobíme meranie, tak zrazu nám vyjde, na ktorom je mieste. Áno. Tak prečo ste nám predtým hovorili, že nemôžeme sa pýtať a tu vlastne máme odpoveď, že tu je. A tá nezrozumiteľnosť je, že no ale to máte len preto, lebo ste to merali. Tá nezrozumiteľnosť, vieš, čo mi je? Tá nezrozumiteľnosť je v tomto, že kým nemeriaš, tak tá vlnová funkcia sa v čase vyvíja podľa Schrödingerovej rovnice. Že tak nejak sa hýbe a také niečo dobré? A meranie není opísané Schrödingerovou rovnicou. No a? No dobre, to znamená, že vstupuješ do niečoho? Čím? To znamená, že my máme rovnicu, ktorá opisuje časový vývoj v kvantovej mechanike, okrem toho, keď to meriame. Pričom... Tá vlnová funkcia samotná, ten stav, nám nehovorí mnohé veci priamo, len pravdepodobnosti. No. Ak chceme zistiť, že kde to je, tak musíme urobiť to meranie. A keď robím to meranie, tak tú časť časového vývoja, keď ten elektrón interaguje s tým meracím prístrojom a ten prístroj ručičkou niečo ukáže, alebo napíše jednotku na miesto nuly na displeji, alebo šťukne, alebo niečo, tak toto nie je opísané Schrödingerovou rovnicou. Čím to je? No počkaj, nie, že to znamená, že celá fyzika v skutočnosti, to najpodstatnejšie vo fyzike je, že ty keď máš nejaký stav,
toho, čo opisuješ, celého vesmíru, zemegule, teplomeru, laboratória, teplomeru, keď ho poznáš v nejakej chvíli, tak máš správnu fyzikálnu teóriu toho javu, toho systému vtedy, keď vieš predpovedať časový vývoj. Plus jedna sekunda bude to takto, bude plus to... dve sekundy bude to takto. Presne tak. Ale? A v kvantovej mechanike to máš takto, že plus jedna sekunda bude to tak, ako povedala Schrödingerova rovnica, plus dve sekundy bude to tak, ako povedala Schrödingerova rovnica. A keď medzi tým urobím meranie, tak to závisí od toho, jak dopadlo to meranie, čo som robil medzi tým. A podľa toho bude to, ten konečný stav. A neviem ti povedať, aký to bude. Čiže v kvantovej mechanike, kým sa nemeria, tak stav na začiatku úplne kauzálne, bez ozdvižku, proste, že deterministicky predpovedá budúcnosť, ale len keď sa nemeria. Keď sa meria, tak nemáme nejakú rovnicu, ktorá by opísala, jak to meranie dopadne. Máme len tie pravdepodobnosti. Na fundamentálnej úrovni to nie sú pravdepodobnosti, že keby sme to lepšie merali, lepšie tomu rozumeli, lepší návod mali, tak by sme to našli. Ne. Tá kvantová mechanika, jak je rozumieme dnes, ten proces merania fundamentálnym spôsobom my nevieme, ako prebieha, len a dáva len jednotlivé pravdepodobnosti. Počkej. To, ako sa vyvíjajú tie pravdepodobnosti, je úplne jednoznačné podľa Schrödingerovej rovnice. To, ako prebieha meranie, nevieme. Dobre, tak ešte raz, lebo ty si povedal, že v normálnej situácii vieme, že keď kopneš loptu nejakou silou, v nejakom tlaku, vzduchu a neviem čoho, tak a ešte máš Messiho nohu, tak vieš, že to skončí v bránke. A to preto, lebo o sekundu bude tam, to je presne, to sa dá normálne, že vypočítať. Áno. Čiže vieš polohu v jednotlivých sekundách, milisekundách tej lopty a aj duševné rozpoloženie brankára. Tak, kdežto, keď je elektrón, tak to nie je tak, že nevieme to dobre merať, ale keby sme to vedeli lepšie merať, tak by sme vedeli, že teraz je tu a o sekundu, o milisekundu je o kúsok ďalej, ešte o kúsok ďalej, ešte o kúsok a takto sa hýbe vlastne okolo toho atómu. Takto by sme to nenamerali. Ne. A teraz to je tá otázka, že on sa teda nepohybuje? Ne, nepohybuje. Nepohybuje? Že my ho vieme namerať, že tu a v najbližšom možnom okamihu tu? Nie, pretože keď ho nameriaš... No, ale keď ho nemeriame, ale že... Ne, dobre, nie, zle som povedal. On je... Není. Dobre. Tak existuje? Existuje, ale kým ho nemeriaš, tak nie je správne povedať, že je tu alebo tu. Ale on sa tam nehýbe nejako? Nie. Nie? On je v stave, ktorý je daný tou vlhovou funkciou. Ale nehýbe sa ako taký? Čo to znamená, či sa nehýbe? No, či teraz je tu a o najmenšiu možnú plánkov čas on je tu. On tam nie je. Ani tu, ani na začiatku tu nie je? Jedine, že by bola taká vlhová funkcia, ktorá tu je nenulová a všade inde je nulová. Ale dajme tých drvivú väčšinu. V drvivej väčšine to nie je tak, že on je teraz tu a nie. O milisekundu je niekde inde. Nie, tak to nie je. Čiže teraz mi povieš, že lebo sa nemôžeš vôbec pýtať, kde je. Presne tak. Presne preto hovorím od začiatku, že takto sa nepýtajme, lebo potom sa vyhneme. No ale existuje to v priestore, nie? Existuje to v priestore, ale takýmto spôsobom. Existuje to v nejakom stave. Ten stav sa dá popísať niečím, ale nie súradnicami priestoru. V skutočnosti je ako funkcia súradnic priestoru. To je tá vlnová funkcia v tej Schrödingerovej rovnici. To psi v tej Schrödingerovej rovnici. Nenapísal som, že závisí od polohového vektora, od času, aby tam nebolo priveľa znakov. Ale to psi, ten trojzubec, závisí od polohy. To znamená, že stav elektrónu je funkciou priestoru všade. Stav je, ale jeho poloha... Jeho poloha je s rôznou pravdepodobnosťou rôzna. Ale nie s rôznou pravdepodobnosťou v tom zmysle, keď že... Keď ju budeš merať. Nie, že ona je, ale tak toto je. Stav je daný tento funkciou psi. Lebo normálne sa človek si to tak predstavuje, že jasné, že chápeme, že s nejakou pravdepodobnosťou sú aj molekuly v balóne, s nejakou pravdepodobnosťou sú tu a tam a neviem, tá konkrétna molekula, lebo sa to hýbe a odráža. Tak. Ale keby sme to vedeli akože naozaj
že by sme si označili, že by bola radioaktívna, tak by sme videli, teraz je tu, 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 tu. Keby to boli molekuly v klasickom, áno, to hovorím, alebo v klasickom priblížení. Ale tu, v tomto, v kvantovom je to tak, že je to pravdepodobnostné, ale nie v tom zmysle, že ono to niekde je, len my nevieme presne kde, tak si tam nahrádzame to pravdepodobnosťou. Nie, to aj keby sme to s kozmickou presnosťou chceli vedieť, tak to nikdy nemôžeme vedieť. Presne tak. A to je čo za vlastnosť? To sa jak volá, alebo čo to vlastne je? To je to, že stav tých kvantovo-mechanických systémov, to znamená to, čo vieme predpovedať v budúcnosti, keď to vieme teraz, je takejto povahy. Nie je tej povahy, že kde si a jak rýchlo sa pohybuješ, ale je takýto. V zmysle, že to sa myslí tak, že Pán Boh, ak stvoril Pán Boh tento svet, tak ho stvoril tak, že on sám nevie, lebo to sa nedá vedieť, lebo ten elektrón... To není vec vedenia. Lebo to nie je. To vôbec, to proste maximálna informácia, ak rozumieme tomu, jak je tento svet stvorený, či už ho stvoril Pán Boh, alebo nie. Kvantová mechanika tomu rozumie tak, že v tej vlnovej funkcii psi, alebo v tom stave psi, je ukrytá všetka informácia, aká len existuje. To znamená, že viac nie je ani Pánu Bohu dostupné. A medzi tej informácii nie je zahrnutá odpoveď na tú otázku, že kde ten elektrón teraz je. Ale je tam zahrnutá pravdepodobnostná odpoveď na otázku, s akou pravdepodobnosťou ho namerám tu, keby som to meral. Tak, dobre, tak, a presne. Teraz ešte, keďže hovoríme o Schrödingerovi, tak nemôžeme, a to je úplne záver, asi nemôžeme opomenúť tzv. Schrödingerovú mačku, ktorá s týmto, čo hovoríme, súvisí? Úplne. Ako? Schrödingerová mačka je Schrödingerovo dotiahnutie jeho vlastného odporu voči tejto interpretácii. O ktorej teraz hovorí, ako správnej. Áno. A on hovorí to, tá Schrödingerová mačka je takáto vec, že jedna z tých vecí, ktoré akože vieme alebo nevieme, či tak alebo tak, je, že keď mám nejaké nestabilné radioaktívne jadro, tak on môže byť v tom pôvodnom stave alebo už v tom rozpadnutom stave. Podľa kvantovej mechaniky ty vieš povedať, keď na začiatku v počiatočnom stave to je, že je to pôvodné radioaktívne nestabilné jadro, tak ty vieš povedať o sekundu, o hodinu, o deň, o rok, S akou pravdepodobnosťou ostane nerozpadnuté alebo bolo rozpadnuté, ale kým neurobíš meranie, tak je len v stave, v ktorom môže byť s nejakou pravdepodobnosťou. V nejakom stave a v tom stave nie je také alebo také, ale ten stav je charakterizovaný tým, že z toho stavu vieš povedať, že keď to urobíš, to meranie, keď sa na neho pozrieš, na to jadro, tak bude ešte nerozpadnuté, alebo bude rozpadnuté. Áno, to len aby sme to aj to zjednodušili, že to je vlastne to, že máme nejaký atóm, alebo nejakú látku, to je jedno čo, a ona má tú vlastnosť, že raz za čas, povedzme, vystrelí elektrón zo seba, povedzme. Dobre. Alebo hoci čo iné. Niečo zo seba, to je ten radioaktívny rozpad, že sa niečo z toho vystrelí. Mení sa na niečo iné. No, ale navonok, že niečo vyjde von. Áno. A tá vlastnosť, to je pochopiteľná vec, že ono to není tak, že každú sekundu po jednom to ide. Keď tam je len jeden jediný atóm. Tak len raz sa to stane. A nestane sa to, že každých 5 sekúnd pri týchto atómoch, ale sa to stane, možno, že vieme prečo, ale dobre, stane sa to tak, že vyletí to niečo z toho, určite z toho niečo vyletí, ale to sa hovorí o polčase rozpadu a ešte nejaký ďalší, že s nejakou pravdepodobnosťou za sekundu, s nejakou za 10 sekúnd, skoro so 100% za 3 roky, povedzme. Dobre. No, čiže to, o tom to hovoríš? Áno. A prečo to hovoríš v súvislosti s tou mačkou? Že podľa kvantovej mechaniky ty nevieš v žiadnom čase povedať nič viac, než pravdepodobnosť. Či už sa to rozpadlo, alebo ešte nie. Ani takto nie. Keď to budeš merať, čo uvidíš? Či uvidíš ten pôvodný atóm, ešte nerozpadnutý, alebo rozpadnutý? Nie, že či už je rozpadnutý, alebo či nie je rozpadnutý. On je v nejakom stave, v ktorom nedá sa dobre hovoriť, že je rozpadnutý, alebo nerozpadnutý. Aj keď sa dá dobre povedať, že keď to odmeriaš, s akou pravdepodobnosťou, čo uvidíš. A teraz, keď sa to povie takto, tak to znie, že tak, to by no, sa dobre, ešte dalo.
Teraz Schrödinger vymyslí, že nech okolo toho atómu je nejaké zariadenie, nejaký Geiger-Millerov počítač, ktorý... Keď dostane ten impuls. Keď vyletí tá častica, ktorá odtiaľ vyletia, keď sa to jadro rozpadlo, tak keď to vyletí von, tak šťukne. A nech tam je ešte... Nejaký senzor. Ampulka s kyanidom, ktorá... Na ten šťuk sa rozbije. Na ten šťuk sa rozbije. A nech tam je ešte mačka, ktorá sa kvôli tomu kyanidu otrávi. To znamená... Čiže na začiatku je živá mačka. Živá mačka a nerozpadnutý atóm. Nerozpadnutý atóm a teda ampulka, ktorá je uzavretá. Áno. Teraz, keď sa to vyvíje, keď toto celé opíšem ako kvantovo-mechanický systém, zavretý v nejakej krabici, ktorá je nedostupný meraniu, tak otázka je, že dobre. Je v tejto chvíli mačka živá alebo není? Hej? Po sekunde, po dvoch, po 30. Odpoveď, ktorú dáva kvantová mechanika, je, že to není dobrá otázka, že či je mačka mŕtva. Na to ti kvantová mechanika neodpovedá. Kvantová mechanika ti povie na otázku. Keď krabicu otvoríš, čo je takzvané meranie? Pozrieš sa na mačku a zistíš, či je mŕtva alebo živá, čo je takzvané meranie, tak s takouto pravdepodobnosťou bude živá a s takouto pravdepodobnosťou bude mŕtva. Ale de facto je stále čo? A de facto tá otázka nemá zmysel. A Schrödinger hovorí, že s týmto choďte dakam. Tvrdenie, že kým neotvorím krabicu, tak mačka, tá mačka de facto nie je ani živá, ani mŕtva, alebo s pravdepodobnosťou jedna polovica živá, s pravdepodobnosťou jedna polovica mŕtva. Naraz. Choďte s tým dakam. No. Čiže toto je ten príklad, že... A to sa zdá, že mal pravdu. Otázka, to je tá otázka, ktorá... Ja si myslím, že ten príklad s tou Schrödingerovou mačkou triafa po hlavičke klinie. Otázka totiž je, dobre, a čo je meranie? V tomto prípade? Celkové. Tá vec, že kvantová mechanika časový vývoj stavu opisuje Schrödingerova rovnica, ak sa nemeria, a ak sa meria, tak niečo iné. A otázka je, a kedy sa meria? To je tá nezodpovedaná otázka. Keď sa mačka nadýchne a zistí, že žije kyanid alebo nekyanid, to už bolo meranie alebo nebolo meranie? Asi bolo, nie? Podľa Schrödingera, podľa tej onej, nie, až my keď to otvoríme, je to meranie. Tá otázka, že kedy dochádza k meraniu, čo je meranie, na tú neodpovedá kvantová mechanika. To je ten problém. Čiže v Schrödingerovej rovnici... Mačke? V Schrödingerovej rovnici a mačke, lebo ten atóm, aj celá krabica, vnútro krabice, ako keby bolo opísané kvantovou mechanikou, čiže Schrödingerovou rovnicou. Čiže otázka je, v tej krabici prebehlo meranie alebo neprebehlo meranie? Kvantová mechanika neodpovedá na tú otázku. Kvantová mechanika v Borovej interpretácii hovorí, že keď povieš, že merací prístroj si až ty a otvoríš tú krabicu a predtým naozaj do nej nikto nevidel, tak není žiadna logická chyba povedať v tom, že mačka je napol mŕtva, napol živá. Kým to neotvoríš? Áno. Že sa ti to nepáči, to je v poriadku, ale... K žiadnemu rozporu v kvantovej mechanike, ak meranie je až otvorenie krabice, nedochádza. V tom má Bohr 100% pravdu. Otázka je, že dobre, a nedochádza naozaj? Není to nejaká objektívne kritérium, že už meranie prebehlo? Meranie, teda nenazvime to meranie, zmysel, že sa meria, ale nejaký proces. Meranie typu že no, nadýchnutie sa mačky není meranie. V tom zmysle... Môže byť. No hej, ale že dobre, no. Lebo otázka je, že každé meranie vlastne je také, že sa pozrieš na nejakú ručičku alebo na nejaký ciferník. To znamená, pozretie sa na tú mačku. V konečnom dôsledku je meranie. Ale aj pozretie sa mačky, nie? Ale aj na pozretie sa mačky alebo nadýchnutie mačky. To je otázka je, že kde, či existuje nejaká objektívna hranica, že tu je meranie. Bohr hovorí, že objektívna neexistuje, subjektívne ju môžeš, formálne ju môžeš podložiť tam a tam a potom, keď ju tam držíš, tak nedospieš k žiadnym sporom. Kvantová mechanika je dobrá, aj keď čudná, zvláštna, ale nesporná, vnútorne konzistentná vec. S tým ja okamžite to podpíšem kedykoľvek. Zároveň ale cítim, že keď chcem mať lepšie pocit, že veci pevnejšie trošku držím v rukách, alebo rozumiem, tak by som chcel vedieť, že není nejaké objektívnejšie kritérium toho, čo je to meranie? Toho, čo je to meranie a či už tá mačka merala, alebo či už tam došlo k meraniu. A to, čo si myslím, je, že
pravdu má Bohr, že kvantová mechanika sa dá úplne chápať ako zrozumiteľná vec a nepýtam sa tieto otázky a nenechám ich, aby ma vyrušovali. Na druhej strane ja patrím k tým ľuďom, ktorí si myslia, že toto nie je vybavená otázka raz a navždy, že toto je otvorená otázka. Ja si dokonca myslím, že to je kľúčová otázka otvorená vedy súčasnej. To je? Že či existuje nejaké objektívne kritérium, že toto už je meranie, alebo celá kvantová mechanika je sformulovateľná len tak, že súčasťou tej formulácie je subjektívne povedanie toho čo je to formulátora, áno, čo už on považuje za meranie, čo je z jeho hľadiska meranie. A prečo ten, Schrödingerova mačka je taký proslulý? Pretože to tak vyzerá, že fúha, že to je fakt úžasné. Čo je to za paradox? Že mačka, ktorá je napol živa, napol mŕtva. Je to pôsobivý ale paradox. Ale napríklad sa to zdá blbosť, nie? Ona nie je naraz mŕtva aj živa. No práve že ak chceš mať kvantovú mechaniku, ako solídnu vec. Ale my si to môžeme myslieť, ale tá mačka si hádam nemyslí, že je napol živa, napol mŕtva. To je otázka, či vôbec niečo také je rozumné z hľadiska kvantovej mechaniky, či o tom, čo si mačka myslí o tom, či je živá alebo mŕtva, či to není otázka na tej úrovni, že čo si myslí elektrón, kde je. O elektrón si nič nemyslí, kde je. A keby si mohol myslieť, tak kde je? Ja celý čas sa snažím povedať, že nemôže si to otázka, myslieť. Že kde je, není správne položená otázka v kvantovej mechanike. Je to v kvantovej to chápem, ale mačka už není úplne kvantová. No práve, že je. To ako, je tá ako vec. Jej telo celé. To, celá Schrödingerová... Celý ten paradox Schrödingerovej mačky je postavený na tomto. Mačka sa skladá z atómov, tak ako sa všetko skladá z atómov. To znamená, musí byť na ňu aplikovateľná kvantová mechanika. Na tom sa všetci zhodnú. Či je to rozumné alebo nerozumná tá aplikácia, to je iná vec. Ale v zásade je to systém mnohých atómov. Ak je to systém mnohých atómov, ešte môže byť nejaká ďalšia vec, že... Svet není taký, že ešte je tam nejaká mačkina duša, ktorú neopisujú atómy a celé je to nejako úplne inak. Dobre, keď to takto neberiem, keď tam nedovolím túto vec, keď chcem mať že čisto fyzikálny výklad no. Sveta a mačiek v ňom, tak potom není vidno v kvantovej mechanike nič, absolútne nič, čo by jej bránilo opísať. Atóm, Geiger-Millerov počítač, ampulku s kyanidom a mačku. A krabica už je súčasť toho okolia. Dobre, ale to sme už tiež pred 15 rokmi preberali, ešte v slovenskej televízii. Lebo to potom vedie do takýchto dôsledkov, že v tom prípade, keď sa teraz takto pozerám, nevidím ťa, tak v tejto chvíli vlastne napoli tu si a napoli tu nie si. A teraz som rozhodol o tom, že tu si. Áno, akože keď sa to domýšľa, to je otázka. No je to blbosť. Určite je to intuitívne veľmi ťažko prijateľné, ak vôbec. To je jedna otázka, že či je to intuitívne prijateľné, či sa nám to páči. Ale to už sme sa naučili, že to nemusí tak byť. Takže to nemusí byť spoľahlivé kritérium. Otázka je, či toto, takáto interpretácia, vedie k nejakým vnútorným logickým rozporu. Nekonzistentnostiam a to nevedie. Nevedie? Ne. No, podľa mňa vedie, lebo keď sa takto pozerám a nevidím ťa, tak môžem, keby som veril tej interpretácii, tak by som povedal, že teraz je tu Martin na poli áno, na poli nie. Ale súčasne hentam je náš štáb, ktorý ťa vidí v tej istej chvíli. Uh-huh. Čiže ja si môžem teda prijať, že teraz tu možno nie si alebo si, ale oni, keď skončí relácia, mi povedia, že aj keď som sa takto pozeral, ty si tu bol. Uh-huh. Tak potom ja som si zle myslel, že si tu aj nie, aj áno. To záleží od toho, že... Že čo sú oni, že ani oni neexistujú, keď sa ja tu pozerám a tak? To je to, áno, že možno, keď ich vidíš, otázka je, že... To je otázka, to už sa potom nepýtame iba, že... Že keď tam viac ľudí... Tam by sme to mali očistiť od toho, že ty si sa ich pýtal na nejakú vec, ktorá bola v minulosti a oni ti odpovedali a ty dôveruješ tej informácii, že oni to naozaj ma tu videli alebo nevideli. Ano. Čiže otázka, dobre, Máriovi aj Petrovi sa dá veriť, ale nie na základe nejako fyzika. Dobre, to znamená, že keby sme,
keby sme tie veci očistili od týchto vecí, čo ešte raz, celé tie diskusie Bohr-Einstein boli v mnohom o tomto, že Einstein vymyslel nejakú vec, kde to vyzeralo, že to celé vybuchlo a do večera mu Bohr vymyslel, že ne, keď sa to... Oni takto sa spolu vyzerali? Áno, to bolo, že dlhá korešpondencia, plus keď boli spolu na nejakých konferenciách a tak ďalej. A sú veľmi, veľmi ako ingenious, jak to sa povie, také akože tvrdé? Výborne vymyslené, aha, aj tie Einsteinové. Aj tie proti. Aj tie proti. Proste, že to sú akože, dobre. To krásna diskusia. Na konci tejto diskusie zopakujem to isté, čo na začiatku. Keď sa povie Erwin Schrödinger, o ktorom sme sa teraz hodinu a niečo rozprávali, tak po tejto našej diskusii, že Erwin Schrödinger. No, akože tá rovnica, ktorú objavil, je spolu s Newtonovou rovnicou, Maxwellovými rovnicami, Einsteinovými rovnicami všeobecnej teórie relativity, tak tá Schrödingerova, to je, že spolu s týmito patrí k najdôležitejším rovniciam a k najdôležitejším objavom v celej histórii fyziky. Opisuje svet na fundamentálnej úrovni, pretože vlastne aj po fyzike elementárnych častíc všade, akože tá základná rovnica je táto Schrödingerova rovnica. V detailoch je upravená, iná, no. Ale zmysel je ten. Opisuje svet na kvantovej úrovni. Čo je opis sveta na kvantovej úrovni? To je tá vec, ktorú ja si myslím, že nemáme uspokojivo uchopené, ale na úrovni logickej štruktúry a vnútornej konzistentnosti to uchopené máme. Volá sa to kvantová mechanika a jej základná rovnica, ktorá opisuje, ako sa vyvíja stav vecí. To nie poloha, ale stav. Stav, presne tak. Ak nemeriame, je Schrödingerova rovnica. Dobre. Čo bude na budúce? Asi ten Born a tá pravdepodobnostná interpretácia. A potom neviem, či do toho pôjdeme, že potom je, že celá chémia a chemická väzba, to je fascinujúce, že tak jak keď došiel ten Bohr s tým atómom, s tou mimodorom atómom, tak keď z toho chceli vysvetliť čokoľvek ďalšie, tak to narazilo na nové a nové problémy. Kdežto s touto Schrödingerovou rovnicou akože okamžite v priebehu pár rokov ľudia vedeli, že počkaj, že ale že z tejto rovnice my rozumieme, že Mendelejevej tabulke celej, prečo vyzerá tak, ako vyzerá. Komplikované je to s tým, že na to, aby sme to povedali, treba všelijaké už približné metódy, že aj v mnohých učebniciach fyziky sa tá Mendelejeva tabulka, čo je podľa mňa, že absolútne najväčší... Omyl? Nie, že omyl, najväčší výsledok Schrödingerovej rovnice. Schrödingerová rovnica rovná sa pochopenie mnohých vecí medzi iným Mendelejevej tabulky a to je najdôležitejšia vec podľa mňa vôbec. A tá sa v mnohých kurzoch kvantovej mechaniky ani nevyskytuje. Proste, že z nejakých... Čiže, dobre, toto... Neviem, či si trúfneme do toho ísť, že urobiť to ako lampu. Čo? Mendelejevú tabulku zo Schrödingerovej rovnice. Čo, to je zložité niečo? Je to zložité, vyžaduje to všelijaké približné metódy. Niečo by sme... Musím z toho rozmyslieť. Dobre, ja by som si ešte prosil... Dvojštrbinový experiment, ktorý súvisí s... To súvisí s tou pravdepodobnostnou interpretáciou. Čiže to by bolo toho súčasť? S tým Maxom Bornom, čo sme si povedali, že nejdeme do toho dnes a poďme do toho na budúce. Tento dvojštrbinový experiment vlastne odpovedá na akú otázku? Ten neodpovedá na žiadnu otázku. Alebo akú nastoluje? Ten nastoluje takúto otázku, že keď sa o tom rozpráva zle, napríklad tak, že keď je vlnová funkcia takáto a takáto, kde je elektrón, dobre, tak keď sa používa tento zlý jazyk, tak človek môže dospieť k mnohým veľmi zaujímavým paradoxom. Pri tom experimente? Pri tom experimente, áno, že on je proste zdroj všelijakých paradoxov. A keď sa o tom urobí lampa, tak bude taká neuspokojivá, lebo podľa mňa sa ukáže, že keď o tom rozprávame správne, tak tam vôbec žiadne paradoxy a tým pádom vôbec nič zaujímavé nevzniká. No ale to je práve zaujímavé, či sa to dá takto zaujímavé vysvetliť. Áno, podľa mňa sa to ani nevysvetlí, len sa vysvetlí, že neklaďme blbé otázky,
keďže oni sa proste... Netýkajú tej situácie. Tá vec není. Není, že keď je elektrón v takomto a takomto stave, kde je? Odpoveď je, nikde není. Ale keď ho budeš merať, tak bude tu alebo tu. Aha. A potom, keď ho odmerám tu, tak sa to zmení. A keď odmerám tu, tak sa to zmení. Áno, tak sa to zmení, lebo si to odmeral. Aha, lebo meranie mení veci. Áno, meranie v kvantovej mechanike mení veci. A to je celé? Áno, to je celé. Aha. Tak to bude také frustrujúce. Ale určite dvojštrbinový experiment treba predebatovať tu. A ten Max Born a tá pravdepodobnostná interpretácia, to je ono vlastne. Dobre. Ďakujem pekne. OK, ďakujem. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.